Architekt ponúka svojim kolegom geometrickú metódu na vytváranie náčrtov ľudí a zvierat. Tu začína umenie základov kreslenia, ako ich učí veda o geometrii, aby sa s ním ľahšie pracovalo. Obr. 47. Napríklad telo jeleňa je vpísané do obdĺžnika a dva pretínajúce sa trojuholníky tvoria krka hlavu. Keď umelec takto načrtol všeobecnú siluetu, pridal rohy a nohy a na vrchole základných geometrických tvarov nakreslil kresbu, ktorá bola celkom blízka životu. Orol je zobrazený pomocou hviezdy, zatiaľ čo trupia krky dvoch pštrosov sledujú oblúky kruhu. Tento dizajn pomohol prepojiť jednotlivé časti tela, dať tú či onú postavu do pohybu a zapamätať si jej základné proporcie. Priža. 47. Album Villarda de Honnecourta Stavba postáv ľudí, zvierat a vtákov 192, Muratova Kem majstri francúzskej gotiky 12-13, storočie obr. 42-45. Na vložke Villard de Honnecourt viedol dielňu staviteľov a sochárov. Jeho kniha je praktickým sprievodcom pre samotného autora a členov jeho tímu. Mnohé kresby, skopírované z umelcových súčasných diel, zase slúžili ako predlohy pre tvorcov sochárskej, vitrážovej a dekoratívnej výzdoby katedrál obr. 48. Nie nadarmo album prechádzal z ruky do ruky a používal sa až do 15. storočia. Tento dôkaz svojej komplexnej múdrosti remeselníci hrdo predviedli zákazníkovi. Priža. 48. Album Villarda de Honnecourt gotická plastika 1, Leua di Cobras, kresba 2, fragment drevenej rezby kaplnky katedrály Vevreux, XV, storočie 3, hlavné mesto katedrály v Nevers, XI, storočie 193, Muratova KM majstri francúzskej gotiky 12, storočia XI, storočia. Obrázok 85-87. Na vložke Villar sa jeho nástupcovia mohli ponúkať služby nielen ako architekti, príležitostne vedeli vyrobiť hudobný stojan na čítanie evanielia alebo ohrievač rúk pre biskupa. Je možné, že západné albumy modelových kresieb by mohli byť použité aj v architektúre Vladimírsko-Suzdalskej Rusy. Architekti predložili rozkvet krajiny. Vladimír je spojený s vládou statočného kniežaťa Andreja Bogoliubského, muža vysokej kultúry, 1157-1174. Vytrvalý politický a ideologický boj vyniesol severovýchodnú Rus na prvé miesto v systéme ruských kniežatstiev. Podpora slúžiacich šľachticov a malých ľudí, mešťanov, umožnila princovi neutralizovať odstredivé sily miestnej šľachty. Dočasne ukončil rozbroje, tmu našej divízie a posilnil svoju moc vo Vladimírsko-Suzdalskom kniežatstve. Andrej pokračoval v politike svojho otca Jurija Dolgorukia a rozšíril a znásobil mesto Vladimír, zaľudnil ho všetkými druhmi obyvateľov, ako sú obchodníci, prefíkaní remeselníci a rôzni remeselníci 194, Tatis Cheuven, Ruská história, T.I. ML. 1964 S. 105 začína horúčkovitú činnosť, aby posilnil a vybudoval svoje hlavné mesto, rivala Rostova a Kieva. Kopce a údolia nového hlavného mesta zdobia kostoly z bieleho kameňa so zlatou kupolou, pamätníky kniežacích činov a slávy. Boj o celoruskú hegemóniu sprevádzalo oživenie medzinárodných kontaktov Vladimíra, kde hosť prišiel z Carigorodu a z iných krajín z ruskej zeme a medzi latinou a všetkým roľníkom a všetkým odpadkom. 195. Kompletná zbierka ruských kroník T.I. 1962, P. 591, obr. 49. Imigranti zo západnej Európy, Latinci, boli tiež medzi tvorcami kostolných kameňov, ktorí boli povolaní realizovať veľké projekty Vladimíra Autokrata. Kronikár uvádza, svojou vierou a usilovnosťou k Svetej Matke Božej mu Boh priviedol majstrov zo všetkých krajín. 196, kompletná zbierka ruských kroník T.I. 1926, S. 351. Autor prvého konsolidovaného diela o ruských dejinách v N. Tatiščev osvetľuje pôvod múdrych majstrov konkrétnejšie. Tým, že ho Boh získal, Andrej, dal mu remeselníkov na stavbu tohto a z iných krajín, ktorí ho postavili a vyzdobili, katedrálny kostol, viac ako všetky kostoly. Poznámka k tomuto textu hovorí. Majstri boli poslaní od cisára Fridricha I., s ktorým bol Andrej v priateľstve. 197. Dekrét Tatiščeva ven. Ob. S. 72. 244. 246. Takže poslaní architekti prišli do Vladimíra z Nemecka od cisára Fridricha I. Barbarossu. Spolu s vladimírskými majstrami prispeli k návrhu Vladimíra a kniežacieho sídla, Bogoliubova. Za účasti západoeurópskych architektov prenikli do pamiatok bogoliubského doby románske detaily, dom na nebou zatia Panny Márie, chrám príhovoru na Nerli, arkatúrno-stĺpové pásy, pilastre 198, pilaster je plochá vertikálna projekcia rozdeľujúca TZV, stena budovy s polstĺpmi, petkami polstĺpov s nárožnými rizalitami, perspektívnymi portálmi, hlavicami. Priža. 49. Vladimír kamenní rezbári často kopíroval
namaľovali exotické tvory na kostené platne byzantských rakiev privezených na Rus. Na obrázku sú dosky byzantských schránok z 12. storočia. Niektoré z týchto prvkov, ktoré sa stali tradičnými, prešli celou históriou starovekej ruskej architektúry až do 17. storočia. Z hľadiska dispozície je opevnený súbor komôr v Bogoliubove blízko feudálnych palácov Falcka medzi riekami Rína Labe. Cez pasáže a schodiskové veže sa jednotlivé budovy spájajú do jedného komplexu. Zahŕňa blok reprezentačných miestností. Samotný palác je niekoľko poschodový, súdny kostol spojený s obranným múrom a služobné priestory. Rad oblúkových okien pospájaných do skupín na fasádach Egerského a Wartburgu pripomínajú Bogoľubovové stĺpové pásy. Trojité okno schodiskovej veže na Andrejovom zámku si zachovalo čisto románsky vzhľad. Zrejme remeselníci pochádzali z oblastí Porínia, Dolné Lotrinsko, Porínie, Vestfálsko. Západniari pracovali bok po boku s Andrejovými robiteľmi. Do vyrezávanej výzdoby vniesli románske prvky, pričom zachovali celoruské plány a návrhy chrámov. Potom, čo bojarskí sprisahanci rýchlo zabili veľkovojvodu Andreja, jeho brat Vsevolodý. Veľké hniezdo pokračoval v posilňovaní svojej moci, bez toho, aby urazil tváre svojich silných bojarov. Podľa autora príbeh Igorovej kampane tento princ bol taký mocný, že mohol špliechať Volgu veslami a nabrať Don s prilbami. Pod ním koncom 12. stor. Na okraji mestskej plošiny Vladimír bol postavený malý palácový kostol na počesť SV. Dimitri. Pamätník je plný kráľovskej vznešenosti. Jeho steny nad klenutým stĺpovým vlisom a bubnom kupoli zdobí súvislý biely kamenný koberec. Hoci podľa kronikára veľký Vsevolod už nehľadal nemeckých remeselníkov, nezaobišiel sa ani bez prilákania kameňárov zo západu. V katedrále Demetrius umiestnenie niektorých reliefov obr. 50 zodpovedá ich miestu v románskej, najmä západofrancúzskej architektúre, Samson s levom, zápasníci a pod. Ale ak sa v románskych kostoloch, kde portál zohráva hlavnú úlohu v sochárskej výzdobe, nachádzali nad vchodom alebo po jeho stranách, tak v katedrále Demetrius, kde kompozičné centrá gravitujú smerom k zakomaras, 199, zakomara je polkruhové alebo kýlové dotvorenie časti vonkajšej steny reliefy umiestnené po stranách okien alebo nad nimi. Napríklad póza dvoch levov so spoločnou hlavou, veľmi umelou v izolovanej forme, bola určená centrálnou polohou v archivolte 200. Archivolt je architektonický detail, ktorý tvorí rám klenutého otvoru. Románsky portál, kde boli zrastené zvieratá stlačené susednými reliefmi. Priža 50. Románske motívy v Dimitrievskom chráme vo Vladimíre, 1194-1197, reliefy Dimitrievského chrámu 1, 2 levy so spoločnou hlavou, západná zakomara severnej steny, 2, 2 levy so spoločnou hlavou, stredná zakomara zr, severná stena, 3, čelný orol, západná zakomara južnej steny, 4, bojovníci, stredná zakomara južnej steny, románska plastika francúzska a talianska 5, kostol v Licheri, Charente, západné Francúzsko, západný portál, 6, Notre Dame v Poitiers, Poitou, západné Francúzsko, portál, 7, kostol vo Fornove, 12, storočie Emilia, severné Taliansko, bočný portál, 8, Notre Dame v Poitiers, portál západného priečelia. Podľa miestnych tradícií mohli rezbári použiť západoeurópsky súbor kresieb, kde bolo naznačené miesto určitých motívov. Niektoré prvky vyrezávanej výzdoby katedrály Demetrius nachádzajú analógie v pamiatkach provincie Poitou. Charakteristickým znakom školy Poitou je množstvo sôch na západnej fasáde s radmi oblúkových stĺpových vlisov a sochami svätých. V Ksi, začiatkom Ksi storočia, poľskí architekti sa podieľajú na výstavbe kostolov v haličskej krajine. V tom istom čase postavili románske architektonické týmy katolícke kostoly typu rotundy v Kieve a Smolensku. Budovy zjavne patrili misiám Latinov, ktoré úzko súvisia s diplomatickými a obchodnými záujmami. Zo vzoru katedrály na nebou zatia Panny Márie výzdoba budov, ktoré postavil Bogoliubsky, potešila jeho súčasníkov. Lesk pozlátenia na riade katedrály na nebou zatia Vladimíra pripomínal nádheru chrámu múdreho biblického kráľa Šalamúna. Knieža Andrej, kostol bol postavený z kameňa, svätej Matky Božej, zdobený drahými kameňmi a perlami veľkej hodnoty a prekvapený najrôznejšími vzormi a ožiaril kostol mnohými zlatými a striebornými a usporiadanými so zlatom a striebrom a stromi veľkými jeruzalemskými sudcami. Stavba je čistá od zlata, stavba má veľkú hodnotu a svätyňa svätých je v celom svojom vzhľade a štruktúre ako rýchly Šalamúnov zázrak. 201. Kompletná zbierka ruských kroník. Tis súčasťou kostolnej budovy boli aj majstrovské diela latinských šperkov. Majstri z Lotrinska, oblasti v údoliach riek Meuse a Moselle, boli známi ako vynikajúci špecialisti na umelecké spracovanie kovov. Ich vplyv siahal do Saska, Poľska, Česka a Maďarska.
na objednávku najvýznamnejších cirkevných hodnostárov a kniežat sa v lotrinských dielňach vyrábali relikviáre, monumentálne kríže, svietniky, obaly na knihy a prenosné oltáre, pred ktorými sa na dlhých ťaženiach modlili. Slabá deľba práce predurčila všestrannú prípravu stredovekého zlatníka. Remeselník striedavo pôsobil ako zlievarenský robotník, honič, pritec a smaltovač. Najzručnejší zlatníci zaujímali v spoločnosti výsadné postavenie. Spolu so všelijakými remeselníkmi sa na severovýchodnú Rus dostali výrobky lotrinských a rínskych klenotníkov. V sakristii Uspenského chrámu sa v minulom storočí uchovával medený plech s výjavom z mŕtvych vstania Krista obr. 51. Zodpovedajúca doska s kompozíciou ukrižovania bola objavená v jednom z kláštorov v provincii Vladimír. Súdiac podľa ich tvaru a veľkosti, obe prekrytia, v literatúre známe ako náplecníky Andreja Bogoliubského, zdobili pologuľovú nohu kríža, ktorú mohli podopierať bronzové postavy evanjelistov. Kríža. 51. Lotrinský smaltovaný tanier zo severovýchodnej Rusy s výjavom z mŕtvych vstania Krista. Obrázky na vypuklej prednej strane tanierov sú vyrobené champlevé smaltom na pozlátenom podklade. Tváre a odkryté časti tela postáv sú ponechané v kove, rité a pozlátené, výrezy dezénu sú vyplnené tmavým smaltom. Vladimírske onleje pochádzali z dielne známeho klenotníka Godefroja Detzlaersbuy. Rozkvet smaltovacej práce v Lotrinsku v tretej štvrtine 12. storočia sa spája s menom tohto Valóna, prezývaného Detzlare vznešený. Vplyv talentovaného majstra, tvorcu malebného štýlu a špeciálnej techniky, pociťovali klenotníci Meuse už dlho. Jeho podpisové diela nie sú známe, ale archívne dokumenty umožnili priradiť k okruhu Godefrojových diel množstvo anonymných predmetov z múzeí a kostolných sakristií. Svetský majster Godefroj Detzlare bol typickým potulným remeselníkom, ktorý dokázal navštíviť aj Palestínu. Vo veku 27 rokov opustil rodné mesto Guisa, odvtedy sa túlal po rôznych krajinách Európy. Pôsobil v Liege, hlavnom meste valónskeho Meuse a na dvore nemeckých cisárov. Umelec strávil niekoľko rokov v Paríži, kde sa podieľal na výzdobe benediktínskeho opáctva Saint-Denis, presláveného svätyňami, mocou a bohatstvom, kde sa zbiehali všetky nitky vládnutia Francúzska. Uznávaného majstra a jeho pomocníkov sem pozval energický a vysoko vzdelaný opát Suger, politika historik, poradca Ľudovíta Ví a regent Francúzska počas kráľovskej účasti na križiackej výprave. Tento dobrý muž, navonok lev, ale jahňa v srdci, prispel všetkými možnými spôsobmi k posilneniu centrálnej moci a povýšeniu kráľovskej rezidencie, Paríža. Pod jeho osobným dohľadom bol kostol Saint-Denis prestavaný v ranogotickom štýle. Na jej výzdobu si opát pozval remeselníkov z rôznych kútov Európy. Hĺbka a čistota vytráží s poetickými nápismi samotného Sugera ich robí podobnými dielam dielní severného Francúzska, mozaiky podláh svedčia o spojení s Talianskom, plastika portálov, s Burgundskom a Languedoc. Lotrinskí metalisti z Liege a Maastrichtu vyrábali liturgické náčinie pre chrám. Aktívna účasť umeleckých síl celého západu na stavbe uskutočnenej Sugerom je inováciou, ktorá sa v období gotiky stala normou. Lotrinskí smaltéri zvyčajne držali pozadie v pozlátenom kove, v rínskych dielach je pozadie vyplnené smaltom. Ako vzdelaní ľudia radi dávali vysvetľujúce legendy. Smalty Meuse sa vyznačujú úžasnou bohatosťou palety a intenzívnymi jasnými farbami. Modrá, zelená, biela v kombinácii s červenou, žltou a fialovou sú odvážne kontrastované. Rovnaký výklenok bol vyplnený smaltom rôznych farieb, tvoriacimi postupné prechody, ktoré vytvárali hruše rozvitu a postavy získavali reliéf. Godefroj Detzlare je majstrom polychromovaného tónovania emailov a možno aj vynálezcom tejto techniky. Kompozície, ktoré vytvoril, sa vyznačujú sklonom k rozprávaniu. Konštrukčne sú zložité a zahŕňajú veľké množstvo postav. Figurky pokrývajú celý povrch, usporiadané v niekoľkých vrstvách. Pohyby postav sú voľné a prirodzené, oblečenie ľahko prilieha k štíhlým telám. Dramatický príbeh o smrti a triumfe Krista je rozpracovaný do detailov. Malebné skupiny akoby zmrazili epizódy náboženských tajomstiev, ktoré sa odohrávali na stiesnených námestiach stredovekých miest. Je známe, že lotrinskí majstri obohatili kresťanskú ikonografiu. Na tanieri od Vladimíra je namiesto symbolického obrazu z mŕtvych vstania anjel, ktorý sa zjavuje svätým ženám pri hrobe Spasiteľa. Vidíme samotného Krista, ktorý vychádza zo sarkofágu. Takéto zobrazenie zápletky je inováciou v západnom umení 12. storočia. Zo všelijakých vzorov a cenných nádob, ktorými Andrej Bogoliubský vyzdobil interiéry kostolov, sa k nám dostalo ďalšie dielo románskeho okruhu, aj keď v neúplnej podobe. Pochádza z oblasti stredného Porínia, ktorá bola spolu s Lotrinskom na čele európskeho kovospracujúceho umenia. V roku 1486 bola na príkaz Ivana I.
vyrobená vzácna archa v podobe modelu chrámu, známeho ako Veľký Sion, alebo Jeruzalem, pre katedrálu na Nebovzatia Panny Márie v moskovskom Kremli, obr. 52. Stál na tróne v oltári a počas bohoslúžieb a náboženských procesií ho slávnostne vynášali. Výška Siona, ktorý sa nachádza v zbrojnici, je 94 cm, je to okrúhla sústredná kostolná rotunda z pozláteného striebra s nielom. Archivolty spodného radu archy spočívajú na polstĺpoch z románskymi podstavcami a hlavicami. V priestoroch medzi stĺpmi sú zapichnuté reliefne postavy 12 apoštolov. Toto usporiadanie spodnej časti je typické pre veľké relikviáre 2, polovice 12, storočia, ktoré zhotovil klenotník Fridrich v dielni kláštora SV Panteleón v Kolíne nad Rínom. Povinným prvkom ich výzdoby je arka turnostĺpový vlis s Kristom a apoštolmi v plnej výške. Apoštoli majú z hľadiska štýlu zobrazenia blízko k plastikám svetcov na kolínskych relikviároch. Čelné a nehybné postavy pripomínajú stĺpy neskororománskych portálov. Ťažké róby zakrývajú voľne modelované telá. Skrátené nohy končia neprirodzene drobnými chodidlami. Ríža 52. Veľký Sion katedrály na Nebovzatia Panny Márie, XXV storočia. Zbrojová komora moskovského Kremľa. Masívne konvexné hlavy s parabolickým profilom. Vyvalené oči uprene hľadia do diaľky. Na plochých podkladových platniach sú vyrité zvlnené stonky s palmetami, motív, ktorý prekvital v tvorbe Friderika a jeho žiakov. Horná časť Sionu s tradičnou ruskou päťkupolovou štruktúrou bola prerobená v roku 1486, ale ornament v trojlaločných oblúkoch, kde z rastlinného tkania vyčnievajú prorocia fantastické zvieratá, bol skopírovaný z predchádzajúceho pamätníka. Okrídlené a bezkrídlové štvornožky v blízkosti prorokov zrejme nahradili drakov, symbolov síl zla, ktoré cirkev porazila. Zachovali si charakteristický románsky vzhľad. Malé hlavy so zahrotenými ušami, dlhé zakrivené krky, krídla. Napokon sovité draky v oknách sionského bubna sú podobné chiméram prelamovaného hrebenia strechy relikviára SV Martina od Friderika. Pôvodne mal kolínsky relikviár, ktorého dno sa zachovalo bez zvláštnych zmien, vežovú skladbu objemov postupne klesajúcich smerom k vrcholu. Valcovú základňu doplňal zrezaný ihlanový stan s malou vežičkou. Relikviár upravený za Ivana I., teda odhaľuje súvislosti s kolínskou dielňou mnícha Fridricha. Jeho výroba v 60 rokoch ksí storočia sa časovo zhoduje s povolaním zahraničných remeselníkov princom Andrejom. Z brehov Rína bol Vladimírovi doručený vežový relikviár, pravdepodobne v rozloženom stave. Možno ho spájať s jedným zo štyroch veľkých zlatých, pozlátených, Jeruzalemov, ktorými podľa kroniky z roku 1175 princ Andrej vyzdobil katedrálu na Nebovzatia Panny Márie vo Vladimíre a kostol v Bogoliubove. Strieborná fontána Karakoram, keď po dlhej a únavnej ceste Guilhaumerubruk a jeho spoločníci dosiahli Karakorum, hlavné mesto mongolskej ríše, našiel tam malú kolóniu prisťahovalcov zo západnej Európy. Poznámky tohto neohrozeného, energického a inteligentného minorického mnícha sú jediným zdrojom našich vedomostí o malej katolíckej komunite v službách veľkého mongolského chána. Od chvíle, keď Rubruk cestoval cez Blízky východ do Mongolska s požehnaním Ľudovíta X, začal v hlbinách Ázie zbierať informácie o svojich krajanov. Počas cestovania s chánovým ústredím po rozsiahlých morských pláňach Mongolska stretol Rubruk ženu z lotrinského mesta med s menom Pakvuette. Bola vydatá za Rusa, ktorý vedel stavať domy. V Karakorume našiel francúzsky veľvyslanec zvyšok Európanov. Bazila, syna Angličana a synovca normanského biskupa, parížského klenotníka Williama Bouchera a jeho manželku, dcéru rodáka z Lotrinska, narodeného v Maďarsku. V tejto spoločnosti 5. apríla 1254 slávil Rubruk kvetnú nedeľu. Všetci jeho noví známi boli zajatí v Belehrade, meste v Uhorsku, kde počas mongolskej invázie v rokoch 1241-1242 pracovali prvotriední francúzski majstri ako Villard de Honnecourt. S vracajúcimi sa jednotkami Batu boli odvedení do vzdialeného Mongolska. Zo zdevastovaných centier nahnali dobyvatelia do svojich nomádov z ručných remeselníkov, ktorí sa podieľali na výstavbe nových miest a vytváraní synkretickej kultúry mongolskej moci. V krajine Saracénov a iných, medzi ktorými sú ako majstri, berú všetkých najlepších remeselníkov a poverujú ich všetkými záležitosťami, Carpini. 203, Carpini Giovanni del Plano, História Mongolov, Rubruk Guilhaumede, cestujte do východných krajín. S. 58 zlatníci a predstavitelia vzácnych povolaní zostali otrokmi, mali rodiny, vlastné domy a mohli si privyrábať. Mongoli držali zvyšok zajatcov doma ako bezmocných otrokov. Vynikajúci majstri sa dostali do osobného vlastníctva chána a jeho rodinných príslušníkov. V Karakorume žil ako otrok aj Wilhelm Busch, ktorý dlhé roky strávil v Strednej Ázii. Najp.
Kepru slúžil Mong Kekhanovmu bratovi Rikbukovi a potom sa stal hlavným majstrom na dvore samotného cisára. Vďaka Rubrukovi o ňom vieme oveľa viac ako o iných remeselníkoch, ktorí pracovali ďaleko od svojej vlasti. Wilhelm Boucher, syn Laurenta Bouchera, pochádzal z Paríža. Jeho brat Roger pracoval na Grand Bridge. Tento krátky odkaz obsahuje zaujímavé detaily, ktoré pomáhajú rekonštruovať jeho životopis. Wilhelm patril do rodiny profesionálnych parížskych remeselníkov. Za jeho čias bol veľký most zmenárnikov, v Paríži, podobne ako florentský Ponte Vecchio, obsadený domami a obchodmi zmenárnikov a klenotníkov. Na severnej strane mosta sa nachádzal hlavný mesový trh v meste a miesto stretnutia silného mesiarstva. Súdiac podľa majstrovho priezviska, medzi týchto vplyvných a podnikavých ľudí patrili aj jeho príbuzní. 204, pozri, Olschky Leonardo, Guillaume Boutsner, francúzsky umelec na dvore chánov, Baltimore, 1946, rovnako ako jeho súčasník a krajan z Honnecourtu, aj Wilhelm je odborníkom na mnohé druhy remesiel. Majstrova všestranná činnosť vylučovala úzku špecializáciu. Bus v hlavnom meste Mongolska pôsobí ako klenotník, sochár, umelec a strojne zbehlý inžinier. Pre katolíkov z Karakorumu zhotovil liturgické predmety vo francúzskom gotickom štýle. Krásny strieborný kríž vyrobený podľa franského zvyku, na vrchu ktorého je pribitý strieborný obraz Krista a železo, ktoré dáva správny tvar obetné oblátky. Nariadil vyrobiť sochu pre svätej Bohorodičky vo franskom štýle a v oknách, ktoré ju zatvárali, veľmi krásne vytesal evanjeliový príbeh. Vyrobil aj striebornú archu, aby ukryl Kristovo telo a relikvie do malých schránok umiestnených po stranách archy. Urobil aj kaplnku na voze, veľmi krásne pomaľovanú pozvetnými udalosťami 205, Carpini Giovanni del Plano. Vyhláška ob. S. 162. Možno si predstaviť, ako sa tento predstaviteľ vycibrenej francúzskej kultúry cítil, keď sa ocitol v búrlivej, nestabilnej a heterogénnej mongolskej spoločnosti. Karakorum z čias Mong Kekhana bolo úžasné mesto. Sú tam dve štvrte. Jedna zo Saracénov, v ktorej je trhovisko a veľa obchodníkov sa tam hrnie kvôli súdu, ktorý sa neustále nachádza v jeho blízkosti a kvôli množstvu veľvyslancov. Ďalšiu štvrtinu Cadhajovcov, ktorí sú všetci remeselníci. Mimo týchto priestorov sú veľké paláce patriace súdnym tajomníkom. Nachádza sa tu 12 idolov rôznych národov, dve mešity, v ktorých sa vyhlasuje Mohamedov zákon a jeden kresťanský kostol na okraji mesta. Mesto je obohnané hlineným múrom a má 4 brány. 206, Carpini Giovanni del Plano, vyhláška ob. S. 165. Chánova rezidencia, obohnaná tehlovým múrom, pozostávala z veľkého paláca a dlhých domov na skladovanie pokladov a zásob potravín. A tento palác sa podobá kostolu, má v strede loď a jeho dve strany sú oddelené dvoma radmi stĺpov. Palác má troje dvere orientované na juh. 207, tamže. S. 159. Okrem Mongolov obývali Karakorum zajatí Číňania, Tibetania a mnohí kresťania. Maďari, Alani, Rusi, Gruzínci a Armeni, bojovníci, remeselníci, otroci. Na chánov dvor prichádzali diplomatické misie zo vzdialených krajín. Farebné sprievody predstaviteľov národov Ázie upútali pozornosť všetkých. Vyslanec bagdadského kalifa nariadil, aby ho preniesli po nádvorí na nosidlách medzi dvoma koňmi. Veľvyslanci indického sultána priniesli 8 leopardov a 10 chrtov, ktorí sa naučili sedieť na chrbte koňa, ako sedia leopardy. Poslovia tureckého sultána odovzdali veľkému chánovi cenné dary. V Karakorume všetko kvasilo a formovalo sa, zrážali sa tu rôzne náboženstvá a kultúry. Nestoriánsky duchovní súťažili s vyholenými buddhistickými a lamaistickými mníchmi, oddaní katolíci sa stretávali s prívržencami Allaha a na chánskom dvore sa viedli debaty medzi misionármi rôznych vierovyznania. Etnická a náboženská rozmanitosť viedla k rôznym umeleckým štýlom. Paláce Karakorum boli postavené a zdobené zajatými čínskymi remeselníkmi. Ruský zlatník Kozma zhotovil pre chána Gujuka pečať a trón zo slonoviny úžasnej krásy. Nad posteľou chorého chána Koty visela strieborná misa, ktorá Rubrukovi pripomínala Francúzsku. Podľa jeho predpokladu ju Mongoli ukradli z jedného z uhorských kostolov. Miska bola naplnená popolom s čiernym kameňom na vrchu, kresťanským kalichom používaným v šamanskej liečebnej mágii. Mong Kekhana ľudia z jeho okruhu so záujmom listovali v rukopisoch s miniatúrami parížskej školy, ktoré sa napriek všetkým peripetiám cesty podarilo vyslancovi Saint-Louis zachovať. Heterogénne kultúrne prostredie ovplyvnilo hlavné dielo Boucherovej dielne, vyznačujúce sa nepochybnými črtami eklekticizmu. Medzi 50 robotníkmi, ktorých chán poskytol na jeho vytvorenie, mohli byť uctievači idolov, budhisti a moslimovia, remeselníci z Číny, Strednej Ázie, Iránu a Mezopotámie. Rubruk podrobne opísal túto mimoriadnu štruktúru. Pri vchode do neho, paláca, urobil majster William z Paríža pre
Chána veľký strieborný strom, pri koreňoch ktorého boli 4 strieborné levy, ktoré mali vo vnútri fajku a všetky chrlili biele kobylie mlieko a 4 rúrky boli položené vo vnútri stromu až po jeho vrchol. Otvory týchto rúr smerovali nadol a každý z nich bol vyrobený vo forme úst pozláteného hada, ktorého chvosty boli omotané okolo kmeňa stromu. Z jednej z týchto fajok sa nalievalo víno, z druhej, karakosmos, to znamená vyčistené kobylie mlieko, z tretieho, bal, to znamená nápoj vyrobený z medu, zo štvrtého, rýžové pivo, nazývané terracina. Na prijatie akéhokoľvek nápoja bola na úpetí stromu medzi 4 rúry umiestnená špeciálna strieborná nádoba. Na samom vrchole urobil Wilhelm Aniela, ktorý držal trúbku a pod stromom postavil podzemnú jaskyňu, v ktorej sa človek mohol ukryť. A najprv postavil fúkacie mechy, ktoré však neposkytovali dostatok vetra. Vonku pred palácom bola pivnica, v ktorej boli ukryté nápoje a sluhovia tam stáli pripravení slúžiť, keď začuli zvuk anielovej trúby. A na strome boli strieborné konáre, listy a hrušky. Keď sa teda hlavný komorník potreboval napiť, zakričal na aniela, aby zatrúbil. Keď to počula osoba ukrytá v podzemnej jaskyni, silno zatrúbila na trúbu, ktorá viedla k anielovi, aniel mu priložil trúbu k ústam a trúba veľmi hlasno zabzučala, naliali každý z ich nápojov do špeciálnej trúbky a píšťalky dopravovali tekutinu hore a dole do nádob na to pripravených a potom pohárnici vzali nápoj a nosili ho po paláci mužom a ženám 208, Carpini Giovanni Decret del Planob, C158-159 Fontana Monkekhan nachádza paralely na Blízkom východe a v Byzancii, kde sa zachovali tradície helenistickej mechaniky obr. 53. V bagdadskom paláci kalifa Muqtadira uprostred okrúhleho rybníka stál strom so zlatými a striebornými vetvami. Strieborné vtáky štebotali vo viacfarebnom lístí vlajúcom vo vetre. Strom, ktorý zatienil trón panovníka, je opísaný v Shahnama, Priža. 53. Strieborná fontána v paláci Monkekhan, postavená Wilhelmom Boucherom, rekonštrukcia francúzskym ilustrátorom z 18. storočia, 209. Cesty do východných krajín Planocarpinia Rubrukem, 1957 P160-161 vetvy sú zo zlata a kmeň je strieborný a diamanty sú rafinovane zbierané do zhlukov pri pohľade na lístie si môžete všimnúť, zo zlatých broskýň, hrušiek, dulí 210, Firdousi Shahname T.I.M., 1965 P159. Firdousi v prijímacej sieni Veľkého paláca v Konštantínopole boli zahraniční veľvyslanci ohromení cisárskym trónom Šalamúna. Trón strážili veľké sochy levov a na vetvách bronzového pozláteného stromu sedeli mechanické vtáky. Porfirogenitus, keď logotet dokončí svoje obvyklé otázky, levy začnú revať, vtáky, na sedadle trónu a na stromoch, začnú spievať a zvieratá na tróne sa postavia na nohy, zahraniční veľvyslanci prinesú dary a potom začnú hrať orgány, levy sa upokoja, vtáky prestanú spievať a zvieratá sedia na svojich miestach 211. Logothetus, vedúci oddelenia vonkajších vzťahov Byzancie, citované z Lipzhice Essays on dejiny byzantskej spoločnosti a kultúry V, prvá polovica X, storočia M, 1961 C365 ako ukazuje album Willarda de Honnecourt, konštrukcia hydraulických a pneumatických automatov bola dobre známa a európskymi majstrami jedným z bol, to Wilhelm Busche. Úspechy inžinierov svojej krajiny preniesol do Horného Orchonu, medzi polobarbarskú nomádskú aristokraciu, ktorá sa snažila nasledovať štandardy vyspelých civilizácií. Boucherova tvorba odrážala aj myšlienky národov východnej Ázie. Draky, hady a štylizované tigre, levy, sú spojené s kozmologickou symbolikou Ďalekého východu. Draka tiger stelesňovali univerzálny rozsah moci panovníka, syna nebies a vládcu zeme. Strom pred jeho trónom bol považovaný za národný a dynastický znak Džingisidov. Na pozadí púštnej prírody Mongolska stromy vyzerali ako znaky božstva a života samotného. V legendách o Džingischánovi úcta prerástla do kultu predkov chánovej rodiny. Strieborný strom v prijímacej sieni paláca Karakorum je znakom svetosti miesta, kde v dňoch veľkých osláv sedával na pódiu bohovský chán, symbol jeho panstva. Parížský majster, ktorý uspokojil rozmar svojho mocného pána, študoval dvornú etiketu aj mimozemské zvyky Mongolov. V tomto diele sa Boucher nezaobišiel bez rozsiahleho zapojenia ázijských majstrov. Jeho dielo, ktoré vzniklo v kozmopolitnom prostredí mongolského vládcu, je názorným príkladom ich spolupráce v oblasti duchovnej kultúry a umeleckého remesla. Aktivity Williama Boucher v opise francúzskeho misionára sú úžasným dokumentom o rušnej dobe a úplných dobrodružstvách života. Kapitola 6. Išli sme smerom k tancu a smiechu a tak sa, til, začne túlať po rôznych krajinách, chváli všetko, čo je správne a krásne, smeje sa z plných pľúc na hlúposti Charles de Coster. Stredovekí ľudia sa vedeli nielen modliť, ale aj zabávať.
svetská hudba, spev, tanec a vystúpenia bifľošov mali pre spoločnosť obmedzenú náboženskými dogmami a zákazmi nevyzvetliteľné čaro sviatok zafarbil svet okolo nás žiarivými a žiarivými farbami. Ľudia robia hluk, ľudia kričia, hudba znie smerom k vám, cesta je pokrytá hodvábom, ako by bola obloha zatiahnutá, keď odohnal starostlivosť, melodické zvonenie zvončeka, všetky zákutia sú odhalené, prehlušuje hromy neba, dievčatá začnú tancovať, aká pastva pre oči, všade naokolo je smiešne húkanie, timpány, bubny, píšťaly, skákanie vtipných šašov, celý svet je pripravený radovať sa, radostné tváre žiaria. 212, stredoveký román a príbeh C82-83 Chretien de Troyes. Stredoveký človek sa smiechom aspoň na krátky čas oslobodil od strachu z pozvetného a autoritárskeho. Tragické stránky života a strach z posmrtnej odplaty dočasne ustúpili pred nespútanými sviatočnými prvkami. Voľná zábava na Fašiangovom námestí eliminovala nenávisť a smiala sa hlúpostiam, duchovne oslobodzovala, dávala relax a pokoj. Oslava sa stala formou druhého života ľudí, ktorí dočasne vstúpili do utopického kráľovstva univerzálnosti, slobody, rovnosti a hojnosti. 213. Bagftinem M. The Work of François Rabelais M. 1965 S. 12. Smiech nadobudol podoby hrubého naturalizmu a násilného jarmočného bifľovania. Spochybňoval pietnú vážnosť a oficiálny rituál a narúšal obvyklý poriadok vecí. Realitu prevrátil na ruby a zrazil ju z vychodených ciest a preniesol do roviny paródie. A potom sa v karnevalovom ruchu objavili klaunské postavy Rabelaisiana. Princ lásky jazdiaci na prasati a kráľ bláznov, ktorý viedol koňa za chvost, Abbe of Pleasure sťahajúci víno z pohára, fľašu v podobe modlitebnej knižky a opáta obozretnosti s obrovskou klobásou, ktorá sa mu stará o brucho. Humor a hra vymenili skvelé a vtipné, krásne a škaredé, ľudské a zvieracie. Nepretržitými nositeľmi karnevalového princípu v stredovekej spoločnosti boli cestujúci histrionskí herci a zábava. Vo Francúzsku ich nazývali žongléri, v Nemecku Schpilmanns, v Rusku bifľoši. Histrion zvyčajne vystupoval ako gymnasta, hudobník, tanečník, skladateľ, mimický herec a tréner. Musíte hrať na rôznych nástrojoch, krútiť loptičkami na dvoch nožoch a hádzať ich z jedného hrotu na druhý. Predvádzacie bábky, skok cez 4 krúžky. Zaobstarajte si extra červenú bradu a zodpovedajúci oblek, aby ste sa obliekli a vystrašili hlupákov. Naučiť psa stáť na zadných nohách. Poznať umenie vodcu opíc, vzbudzovať smiech publika zábavným zobrazením ľudských slabostí. Behať a skákať po lane natiahnutom z jednej veže na druhu, dávať pozor, aby sa nepoddalo. Naučil trubadúr Guiraud de Calencon žonglera Fadeta. 214. Čítanka o dejinách západoeurópskeho divadla. T. Imriža. 54. Hudobníci, akrobati, tanečník, tanečník. Rytina na striebornom vrchnáku nájdenom v Nenets National Okrug. Byzancia, storočie Xii. Štát Múzeum Ermitáž. Odporcovia svetskej márnivosti považovali žonglérske remeslo, určené na zábavu, za nezlučiteľné s náboženskou morálkou. Napriek útokom horlivcov zbožnosti sa na verande pred obyčajným ľudom, v palácových apartmánoch a dokonca aj v domoch duchovenstva konali osamelí šašovia alebo celé skupiny zábav. Ich improvizované arény si nevyžadovali špeciálne priestory ani výzdobu. Obr. 54. Zámok, hostinec, trhovisko, to je prirodzená kulisa predstavenia. Potulní komedianti, zbavení ochrany štátu a spoločnosti, na Rusy boli kempingové bifľoši prirovnávané k krčmovým jastrabom, celé mesiace cestovali, boli podvyživení, bolestivo zápasili s únavou a trpeli nočnou zimou. Ich vozy ťahané vychudnutými konňmi putovali po všetkých cestách. Vzájomná podpora a úzka súdružská súdržnosť boli nevyhnutnou podmienkou existencie týchto zbavených a prenasledovaných ľudí. Malá uzavretá tlupa sa často formovala podľa rodinných zásad. Ako v modernej dobe, profesionálne tajomstvá cirkusového umenia sa odovzdávali z otca na synov. Akrobati na tyči. V auguste 949 odišiel osobný tajomník talianského kráľa Berengaria Liutprand ako veľvyslanec do Byzancie. Prešiel okolo Pávie, zostúpil po rieke Pád a cez Benátky dorazil do Konštantínopolu. Cisár Konštantín dal vyslancovi neslýchané a úžasné privítanie. Herci pantomímy, hudobníci a akrobati boli povolaní do vysokej banketovej siene, kde sa Basileus a jeho hostia usadili pri stole naplnenom zlatými misami. Vyšiel jeden muž, ktorý niesol na čele palicu bez toho, aby ju podopieral rukami, 24 stôp alebo aj viac a na nej, lakeť pod horným koncom, bolo brvno dlhé 2 lakte. Potom priviedli dvoch nahých chlapcov, mali na sebe len bedrové rúška. Vyliezli na stĺpa, predvádzali tam triky, potom sa otočili hore nohami a spustili sa pozdĺž neho a zostalo nehybné, ako keby bolo zakorenené v zemi. Nakoniec, keď jeden z chlapcov zišiel dole, druhý, ktorý zostal sám, pokračoval v predstavení. To
ma prekvapilo ešte viac. Liutprand Ceremony 216, pamiatky stredovekej latinskej literatúry 10-12, storočia, S. 65. Existujú dôkazy aj o iných súdnych vystúpeniach, kde sa prenikavá hudba spájala so spevom, tancom a excentrickou pantomímou. Na večierku, ktorý usporiadala cisárovná, zabávali ruskú princeznú Olgu Šašovia a povrazolesci. Na veľkolepých slávnostiach, ktoré organizoval Manuili, na počest seldžuckého sultána Arslana I. predviedol turkický akrobat riskantné salto. Prestávky na slávnom hipodróme hlavného mesta ríše vyústili do pestrých predstavení, kde v prestávkach medzi pretekmi vozov zabávali dav potulní herci. Podľa príbehu židovského cestovateľa Benjamina Studeli sa v roku 1161 na sviatok narodenia Krista na hipodróme za prítomnosti cisára a cisárovnej ukázali obrazy všetkých kmeňov a národov žijúcich na zemi. Vypúšťajú sa tam aj zvieratá na návnadu. Levy, medvede, leopardy, divé somáre, ako aj rôzne vtáky napísal. Taká zábavná podívaná neexistuje na celom svete. 217, traja židovskí cestovatelia z 11 a 12 storočia. Eldad Danid, Benjamin Studeli a Petachius z Regensburgu et P. v Margolin. Petrohrad, 1881, str. 28 histrioni, ktorí zhromaždili davy zvedavcov, zaplnili ulice a námestia Konštantínopolu hlučnou, neusporiadanou zábavou, nešetrili ostrými slovami, ale naznačovali aktuálne udalosti alebo parodovali vznešené osoby a používali jazyk alegórií a alegórií. Herci pantomímy, majstrovsky ovládajúci gesto a pohyb, techniky grotesky a klauniády, zahrali vtipné scénky z každodenného života. V improvizovaných fraškách ožívali večné zápletky staré ako svet. Dobrodružstva neverného manžela a mladého hýrivca, fiasko zamilovaného starého muža, nešťastia hlúpeho lakomca, pasáka či smoliara, prostáček. Pod vplyvom negréckého obyvateľstva hlavného mesta Mímovia vytvorili kolektívne obrazy Arabov a Arménov. Títo predstavitelia prefíkaného potulného kmeňa so sebou priniesli všetky druhy zábavných zvierat. Učené opice v brnení parodovali rytierske turnaje. Pes, ktorý kráčal po zadných nohách, hľadal skryté predmety alebo vytiahol z radov vysmiatých divákov buď mizerníka, márnotratníka, alebo chlípnika, paroháča či ostrožravca. Vystrojený medveď s veselými huncúctvami stvárňoval opitých mníchov a súdnych podvodníkov. Viac farebné hovoriace papagáje predpovedali budúcnosť. Ťavy kráčali pokojne, kývali svojimi huňatými hrbami a štrngali zvončekmi, tancujúce levy hrozivo vrčali vo svojich klietkach a krokodíl sa vliekol na reťazi. Vystúpenia kočovného cirkusu inšpirovali miniatúrnych umelcov. V gréckych rukopisoch sa objavujú postavy hudobníkov, tanečníkov v šatách s dlhými rukávmi, akrobatov, ktorí robia stojky, cvičené opice, ťavia slony. Konštantínopol často navštevovali ľudia z východu. Sprievodcovia exotických zvierat, arabskí a seldžuckí gymnasti, indickí krotitelia hadov. Byzantský historik Nikephoros Grigora, 14. storočie, žasol nad výnimočným a úžasným umením akrobatov, ktorí vystupovali na hipodróme. Spočiatku opustili Egypta, urobili akýsi kruh, prešli na východ a sever Chaldejov, Arábiou, Perziou, Médiou a Asýriou a na západ Ibériu, ktorá leží blízko Kaukazu, Kolchidy, Arménska a ďalších štátov, cestu do Byzancie a vo všetkých krajinách a mestách predvádzali svoje umenie. Často, keď sa zlomili, títo ľudia boli na smrť zranení. Vyše 40 ľudí opustilo svoju vlasť a do Byzancie sa v zdraví dostalo necelých 20. Napriek tomu, že vyzbierali od divákov veľa peňazí, chodili ďalej všade. Z Byzancie sa dostali do Gadiru cez Tráciu a Macedónsko a tak urobil takmer celý vesmír divákom svojho umenia. Títo všestranní umelci, z ktorých každý vedel všetko, predvádzali zložité triky na lane, predvádzali zručnosť jazdy na koni a hádzali a chytali krehké sklenené gule. V ich repertoári nechýbalo ani číslo, ktoré Liutpranda kedysi prekvapilo. Ďalší mu položil na hlavu dlhú kopiu, najmenej 3 siahy, prepletenú z hora nadol lanom, ktoré tvorilo rímsy, ktoré chlapec chytil rukami a nohami a striedavo hýbal rukami a nohami v krátkom čase, samý vrchol oštepu, z ktorého potom zostupoval dolu v tom istom čase ten, kto mal oštep na hlave, kráčal bez prestania tam a späť. 218, rímske dejiny Nikephoros Gregoras, byzantskí historici, preklad z gréčtiny NAR, Teologická akadémia v Petrohrade, T. 6, Petrohrad, 1862, s 342-345. Vráťme sa k divadlu starovekých mímov. Umenie stredovekého cirkusu a pestrosti bolo svojou podstatou medzinárodné. Pre cestovateľské kolektívy neboli žiadne jazykové bariéry. Vystúpenia hudobníkov, krotiteľov divých zvierat, iluzionistov a mímov, ktorí hovorili tvárou a rukami, nevyžadovali preklad. Tí, ktorí sa vyjadrujú pohybmi tela, budú chápať všetci rovnako. Erasmus Rotterdamský. 219.
6, Erasmus Rotterdamský, vyhláška, op. S. 447 podobné čísla mali grécky Basileus, kievské knieža a cisár z dynastie Tang. Jedného dňa cisár usporiadal veľké hudobné predstavenie vo veži Quinshendlou. V tom čase v Yaofang 220, Yaofang je škola na čínskom cisárskom dvore, kde krásne dievčatá študovali hudbu, spev a tanec. Yaofangovi žiaci následne svojimi vystúpeniami zabávali hostí na cisárskych slávnostiach. Pani Wang bola známa svojím zvláštnym umením. Na hlave držala bambusovú tyč stochy 221, chie miera dĺžky 32 cm vysoká, tyč končila plošinou so stromami a horami a malý chlapec s červenou vlajkou v ruky neúnavne tancovali, objavovali sa medzi stromami a horami, niekedy sa za nimi skrývali 222, Jade Guanyin, romány a príbehy Eri Suja, XXI storočia, M. 1972, S. 20 obrovský atlét s tyčou, na ktorú šplhá akrobatský chlapec, je zobrazený na maľbách schodiskovej veže kievskej katedrály SV. Sofie, XI storočie. Tento trik by mohli predviesť bifľoši potulujúci sa po mestách a dedinách Ruska. Veselí ľudia chodia po uliciach, gudok 223, gudok je staroveký ruský sláčikový nástroj a nosia sa gajdy, veselo sa medzi sebou rozprávajú. Kde budú veselí spať a tráviť noc? 224, dekret famincinas, op. S. 134 formy divadelného a zábavného umenia stredoveku mali osobitnú pohyblivosť. Cestujúci herci ich ľahko preniesli po celom svete. V priebehu storočí tak bola byzantská ľudová hudba ovplyvnená východom. Melódia sa hrala na sláčikových, dychových a bicích nástrojoch rôznych timbrov. Vďaka kultúrnym kontaktom tieto nástroje stratili svoj lokálny charakter. Začali hrať na trúbky, byť na bubny, spev znel sladko, ich cidhary zneli, bolo počuť zvuk rôznych druhov hudby. 225, Digeni Zakrit Trans, články a komentáre a ja, Sirkinem, 1960, S. 66. Takáto hudba svojou rozmanitosťou rytmov prenikla do všetkých vrstiev spoločnosti a sprevádzala hody, svadby, poľovačky. Svojou štruktúrou mala blízko k arabsko-perskej, kde udávali tón svetské hudobné a poetické žánre spojené s palácovou zábavou. Melódie mnohojazyčného pouličného davu Konštantínopolu zneli aj na oficiálnych oslavách. Svadobné obrady sa konali za sprievodu tamburína cymbalov 226, tamburína je bicí hudobný nástroj, druh malého bubna. Čineli sú starodávny orientálny bicí nástroj podobný moderným činelom. Vianočné tance mumárov boli sprevádzané hrou na lutny. Veľkolepé spevia chváli cisára niekedy prehlušili celé súbory hráčov, kráľovské komnaty zaplnili veselí a odvážni ľudia. Počas celej veľkej hodvábnej cesty prebiehala intenzívna výmena názorov na poli divadelnej tvorivosti. Inovácie, ktoré vznikli v určitom regióne, sa v krátkom čase stali univerzálnym majetkom. Od 7. storočia hudobná kultúra východu sa rozvíjala za miestnymi hranicami. Výrazne to uľahčili cestujúci herci obr. 55. Mužské a ženské súbory s podobnými nástrojmi vystupovali pred šahinšáhmi zo Sasanian Iránu, skalné reliefy taký Bostanu, na sviatkoch sogdských dikvkánov, obraz Penikentu a pobavili umajskych kalifov, fresky hradu Kvazral Khair v Sýrii a vládcov turfanského kniežatstva, obrazy v Xinjiangu. Iránsky a turkickí herci zo západného regiónu, Xinjiang, Stredná Ázia, Afganistan, severozápadná India, prispeli veľkou mierou k hudobnej a choreografickej kultúre Tang Číny. Priža, 55, kočovní herci Westernland, terakotová figurka Tang, 8, storočie. Ľudia zriedka vidia mladých mužov z Taškentu, šito, tancuje na bobkoch pred miskou s vínom a lieta ako vták. Tkaný cudzí klobúk, ktorého ostrý koniec trčí, husky šaty z jemnej vlnenej látky, malé rukávy, zahodil misku s hroznom, pozrel som sa na západ a spomenul som si na svoje rodné miesta, kde je cesta dlhá. Skáče, točí sa, zvoní drahocenným opaskom, nohami robí všelijaké kolená, vyšívané čižmy sú mekké. Okolo idúci sa nerozprávajú, oči všetkých sú upreté. 227, Rifting Bell, z histórie kultúrnych vzťahov medzi Strednou Áziou a Čínou, 2, storočie pred Kristom, V, storočie nášho letopočtu, problémy orientálnych štúdií. 1960, Č, 5, Str, 130 Liu Yanshi farebný a hlučne spoločenský roj zahraničných hudobníkov a tanečníkov zaplnil zábavné štvrte mnohokmeňového Chankanu. Sú vítanými hostiami na dvore syna nebies aj v domoch hodnostárov. Preplnené mužské a ženské chóry, bijúce čas nohami, predvádzali melódie Pamíru. Ako zvírený sneh ponáhľali sa tanečníci, ktorých srdce ladí so strunami a ktorých ruky sú pod
podriadené bubnu. Agilní tanečníci pôvodom zo západu robili všetky druhy tancov. Medzi zahraničnými melódiami čínsky odborníci rozlišovali hudbu Bucharu, Samarkanda, Čač. S piesňou po celom svete na západe aj na východe viedli život nomádov, plný nehôd, básnici a speváci, posadnutí nepokojným duchom tulákov. Materiálna neistota a závislosť na rozmaroch bohatého mecenáša, nespokojnosť so súčasnosťou a túžba po novosti ich odsúdili na večné blúdenie. Mnohí počas svojho života nikdy nenašli trvalé útočisko. Politické búrky, vojny a túžba zmeniť miesta ich niesli pozdĺž vln mora života až do konca ich dní. Niekedy som sám sebe na ťarchu, nikde nemám pokoja. Dnes tu a zajtra tam, taká túžba. Tannhäuser kočovný život profesionálneho speváka viedol ako významný nemecký textár Walter von der Vogelweide, tak aj rytier z Bavorska Tannhäuser, okolo ktorého mena vznikali legendy. Prvý, ktorý opustil Viedeň, veľa cestoval po Nemecku, Taliansku a Francúzsku a druhý v obave o spásu svojej duše zažil všetky útrapy námornej plavby do Palestíny. Do plachiet jeho lode fúkalo 12 prudkých vetrov Stredozemného mora. Ach, ten, kto ide vpred, najšťastnejší na svete. A stále čakám, kedy to príde, mám slušný vietor. Sirotco prišiel z východu, tramontana lietala, na juhozápade kruto fúkalo z púštneho oceánu. Zhorela Mistralom a prebodla Gréckou, severný východ zafúkala Arzura, Levantým odpovedal, fúkal africký vánok, turecký vánok, jedenástka zapískala, dvanástka zosilnela. Niekedy už básnik nedúfal vo vyslobodenie. Jedného dňa v nahnevanej búrke bol som prikovaný ku skale a v tomto, nebudem sa skrývať, nič moc zábavné. Keď sa veslá zlomili, uvedomte si, čo sa stalo. Plachta bola roztrhaná na kusy a plávala po vode. Všetci veslári mi povedali, že nemusia vydržať, ako túto noc, a trúchlil som v ťažkostiach 228, poézia trubadúrov, poézia Minnesingerov, poézia tulákov, s 365, 367. Podľa Sádiho je cestovanie neoddeliteľné od remesla speváka, ktorý hlasom Dávida zastaví tok vody a vtáka v lete. Špeciálne pokyny pre Biflo Show Mutrip 229. Mutrip je spevák, ktorý svoj spev sprevádza hrou na hudobné nástroje z neju. Pri vstupe do paláca by ste sa nemali mračiť. Mali by ste sa naučiť naspameť veľa gazelov 230. Gazela je typ lirickej básne v poézii Blízkeho a Stredného východu pre všetky príležitosti o odlúčení a rande, vernosti a krutosti, potešení a sťažovaní. V závislosti od ročného obdobia si treba vybrať pesničky z jaria jesene, zimy a leta. Aj keby ste boli neporovnateľným majstrom svojho remesla, stále sa pozerajte na vkus svojich poslucháčov, kvabuzname, 231, kvabuzname, s 156, 157 ľudoví rozprávači donedávna cestovali po východe. Výprava N. Groericha sa s nimi stretla aj v opustených oblastiach Strednej Ázie. V púšti ťa dobieha okolo idúci spevák, rozprávač legenda rozprávok, Bakzha. Za jeho ramenami je dlhá sitara 232, sitara je brnkací nástroj a niekoľko rôznych bubnov v sedlových vakoch. Bakzha, spievaj nám, a potulný spevák spúšťa opraty svojho konia a vylieva do ticha púšte rozprávku o Šabistane, o krásnych princoch a dobrých a zlých čarodejniciach. 233, Roerichen, k srdce zázia okolo sveta 1972 č. 346 v rano stredovekej Európe, kde znalosť učenej latinčiny monopolizovala osvietená elita, sa epická poézia v ľudových nárečiach šírila ústnym podaním. Nositeľmi živého slova pre tých, ktorí nevedeli čítať, ale radi počúvali, boli žongléri, profesionálni speváci a recitátori interpreti, niekedy aj autori piesní, básni a príbehov. Spájali prózu s veršom. Prózu podávali deklamačne, veršovanú časť spievali. V epických rozprávkach hraných s hudobným sprievodom, kde sa historická osnova takmer vytratila pod vrstvami rôznych dôb, je vtlačená kolektívna pamäť a kolektívna fantázia ľudí, ktorú spevákovi odovzdávali dlhé generácie. Starostlivo zachované spomienky na slávne činy našich predkov boli obklopené aurou staroveku. O autenticite zábavných príbehov o minulosti nebolo nikdy pochýb. Vzory boli čerpané z hrdinských básní. Stredovekí ľudia v nich nachádzali poučenie a zábavu. Vznik sekulárnej literatúry v ľudových jazykoch nezmenšil úlohu folklóru, pretože prístup ku knihám zostal výsadou niekoľkých vyvolených. Preto orálna tvorivosť prežila stáročia. Všeobecná dostupnosť umenia cestujúcich spevákov im zabezpečila preplnené a pestré publikum. Ich piesne zneli v dedinách a mestách, na lodiach i v krčmách, na verandách kostolov, na hradoch a kláštoroch. Keď sa okolo žongléra zhromaždil stále väčší okruh poslucháčov, energickým výkrikom vyzval k tichu a začal recitovať, sprevádzajúc sa na malej harfe alebo viole. Žonglér predviedol hrdinsko-epickú pieseň alebo duchovný verš so slávnostným nadšením.
pri rozprávaní rozprávky či poviedky plnej plebejského zápalu sa snažilo zrozumiteľnosť rozprávania a snažil sa poslucháčov nakaziť svojimi citmi. Buď zvyšuje alebo stíši hlas, robí pauzy, hrá a gestikuluje. Nálada a potešenie poslucháčov sa prenáša na neho a najmä keď publikum nedokáže zadržať smiech, podmanivo a nákazlivo sa smeje spolu s nimi, prerušujúc príbeh. Jeho tvár je tiež nezvyčajne pohyblivá, vrásky sa mu zhromažďujú alebo vyhladzujú, obočie sa mračí, keď hovorí o drsných a smutných skutočnostiach. S objavením sa sentimentálnych a idylických scén v príbehu sa na jeho tvári objaví úsmev. Na slávnostných a patetických miestach sa dvíha, jeho tvár sa stáva prísnou, dvíha ruku a vyhráža sa prstom. 234, ruská rozprávka, vybraní majstri, T. 1 úvod, čl. M. Azadovský, Emil, 1931, S. 68 a poslucháči nešetrili mincami, ktoré hádzali žonglérovi, zabaliac lem svojho kaftanu. Šľachetný pán štedro odmenil rozprávača, ktorý na hostine primerane ocenil činy svojich predkov. Duchovní povzbudzovali interpretov zbožných básní o zázrakoch svätých a slávnych relikviách. Spolu s obchodnými karavánami, pútnikmi či križiackými milíciami prekračovali žonglery široko rozvodnené rieky, vstupovali do bohatých a honosných miesta, prekračovali hranice často bojujúcich štátov. Všade sa držali a končili vždy tam, kde sa ľudia zišli. Na cirkevnej slávnosti a jarmoku, pri voľbe nového pápeža a svadobnej slávnosti v zámockých komnatách. Padacie mosty hradov sa pred nimi spúšťali, brány palácov a dvere dedinských krčiem sa pohostinne kývali. Vedeli, že ich príchod prelomí nudnú monotónnosť každodenného života a privedie ich do kontaktu so šírým svetom, ktorý sa rozprestiera aj mimo najbližšieho okolia. Žongléri pochádzali z rôznych tried. Boli medzi nimi skrachovaní roľníci, remeselníci, ktorí svoje nástroje vymenili za violu a harfu, neumiestnení duchovní a dokonca aj potomkovia vládnúcich rodín. Pešo, v sedle alebo na voze sa túlali po svete, spev a hru na nástroje spájali s cirkusovými kúskami. Nocovali v krčmách pri cestách, za prístrešie si platili piesňami a v teplom období sa usadili priamo pod holým nebom. Prosili a hladovali, ich existencia bola plná peripetií a ponížený v honbe za kúskom chleba. Škoda pozerať sa na neho, otrhaného, bosého, bez košele, v severnom vetre, v daždi. Ale napriek tomu všetkému je vždy veselý, jeho hlavu vždy zdobia rúže. Neprestajne spieva a prosí Boha o jediné, aby sa všetky dni v týždni zmenili na nedele, rímsky o Bevisovi z Hamptonu, 13. storočie, 235, čítanka o dejinách západoeurópskeho divadla, TIP, 50. Cirkevné autority sa úkosom pozerali na flákanie zábavy, odsudzujúc neslušné tance a pohyby, nízke a nehanebné piesne. Rozprávali sa o nich bajky. Títo démonickí rozprávači a judové deti dokážu privolať hordy démonov klamným kúzlom svojich kúziel. V spoločnosti, kde jedno z pravidiel komunitného života hovorilo, človek bez koreňov a nepokoj je nečestný, životný štýl potulných umelcov nevzbudzoval uznanie. Šašci, žongléri, synovia judovi, hovoril nezmysly, robil blázna, rovnako ako všetci ostatní však musíte tvrdo pracovať, boli by celkom múdri. A apoštol Pavol o nich povedal, že sprostý človek je služobníkom satana. Boli viac lojálni k žonglérom, ktorí spievajú o skutkoch vládcov a životoch svätých a utešujú ľudí v ich smútku a smútku. Iní sa prihlásili k ministrantom a chlieb si zarobili veselou piesňou, nikto im to nebude vyčítať. 236. Čítanka o zahraničnej literatúre stredoveku. S. 583. William Langlanty, ktorí získali šľachtický patronát, sa na dlhý čas usadili na hradoch kráľov a barónov, ktorí ich zahrnuli do svojho dvora. Ďalší vstúpili do služieb trubadúrskych rytierov, autorov básnických textov. Žongléri, interpreti trubadúrskych diel a skladatelia hudby pre nich, stoja pri počiatkoch svetskej hudobnej kultúry. Sigurd, Fafnislayer, literárne motívy, z ktorých sa zrodil knižný epos a dvorný román, krúžili vďaka žonglérom po všetkých európskych cestách. Priestor ani čas nad nimi nemali moc. Z krajiny do krajiny sa šírili príbehy o skutkoch dávno zmiznutých alebo fiktívnych hrdinov. O odvahe Alexandra Veľkého, ktorý potlačil pohanské národy a pokúsil sa preniknúť do skrytých tajomstiev vesmíru, o múdrosti o sivobradom Karolovi Veľkom a odvahe jeho synovca Rolanda, o križiakoch vo svätej zemi a dobrodružstvách rytierov okrúhleho stola v rozprávkovom svete Víla čarodejníkov. Príbehy o bitkách s Rusmi boli popredkávané legendami o 300 nových skutkoch. Príbehy zo zlatých čias starodávneho staroveku prešli v priebehu storočí úžasnými metamorfózami. Každý básnik ich obohatilo nové ideály, ladiace s jeho dobou, odrážajúce jeho vlastné videnie sveta a chápanie krásy. Počas svojej dlhej životnosti sa Tessenkov Roland viac ako raz zmenila. Drobné udalosti 8. storočia. Len jadro monumentálneho eposu, plného myšlienok náboženského
politického boja proti mohamedánstvu, charakteristického pre éru križiackých výprav, zmeny v náboženských presvedčeniach, politickom systéme, spoločenských názoroch, zvykoch a móde sa podpísali na forme aj obsahu diel staroveké keltské legendy, presiaknuté náboženskými a magickými predstavami, do 12. storočia, pretavená do dvorných románov o kráľovi Artušovi a jeho vznešených spoločníkoch. Poeticky stelesňovali nové ideály rytierstva, jeho sny o vytvorení nábožensko-vojenského bratstva, podobného komunite paladinov okrúhleho stola. V sochárstve románskych kostolov prešli pohanské témy do hlavného prúdu kresťanskej symboliky, napríklad folklórny motív hadieho boja nadobudol význam Kristovho víťazstva nad veľkým drakom, diablom. Umelecké pamiatky svedčia o širokom rozšírení túlavých epických príbehov. Z konca na koniec kresťanského sveta sa šírili príbehy o Sigurdovi, Siegfried z nemeckej piesne o Nibelungoch, obr. 56. Po cestách pútnikov, rytierov a obchodníkov sa po Európe šírila legenda o slávnom kráľovi bojovníkovi. Tento hrdina nemeckého eposu hrá ústrednú úlohu v mnohých piesňach starovekého islandského Eldredda a Volsunga saga. A keď začnú počítať najslávnejších ľudí a kráľov v starovekých ságach, Sigurd bude vždy pred všetkými v sile a obratnosti, v sile a odvahe, v ktorej bol nad všetkými ľuďmi na severe zeme. 237. Sága o Volsungoch per, predslov a poznámka Bjarno M. 1934 C136 Ríža. 56. Legenda o Sigurdovi v Španielsku. Socha katedrály v Sangues, Xi, storočie 238, Legofvi kultúra sredmoviec z Nej Európy obr. 70. Na vložke rovnaké epizódy ságy o mladom hadovi s jasnými očami inšpirovali majstrov severu zeme, Norska a sochárov Španielska. Reliefy z cyklu o Sigurdovi sú umiestnené v rámci portálu katedrály Santa Maria la Real v Sangues, druhá polovica 12. storočia, Navarra, vybudovanej na pútnických cestách ke Sv. Jakubascom posteli. Prechádzali tadiaľto aj rytieri z mnohých európskych krajín, ktorí medzi holými kopcami a horami Španielska viedli svetú vojnu proti Maurom. Tejto vojny sa zúčastnili aj prisťahovalci zo Škandinávie v sprievode svojich žonglérov. Účastníkom reconquisty bol menovec hrdinu Sák, norský kráľ Sigurd Yrsalfar, 1103-1130. Na jednom z reliefov Mukováč Regin, čarodejník a učiteľ hrdinu, kuje meč, ktorý nazývajú Gram. Bol taký ostrý, že ho Sigurd ponoril do Rína a nechal ním tiecť vločky vlny a meč tie vločky rozsekal ako voda. Týmto mečom Sigurd rozsekal Reginovu nákovu 239, staršia Edda pera i Korsunajem, 1963 C. Na inom reliefe statočný mladý muž svojou zázračnou zbraňou prebodne zúrivého draka Fafnira, strážcu nespočetných, no prekliatých pokladov nedaleko cestu, po ktorej sa Fafnir plazil k napájadlu, vykopal veľkú jamu a ukryl sa v nej. A keď sa had plazil smerom k vode, celá oblasť sa triasla, ako by sa triasla zem a celú cestu vystrekoval jed z nozdier, ale Sigurd sa nebál a nebál sa tohto hluku. A keď had sa preplazil cestu jamu, Sigurd vrazil meč pod ľavú kľúčnú kosť, takže čepeľ prešla až po rukoveď. Potom Sigurd vyskočí z jamy a pritiahne meč k sebe a jeho ruky sú celé od krvi až po rukoveď, jeho ramená 240, sága o Volsungoch C151 rovnaké výjavy sa nachádzajú na vyrezávaných stĺpoch po stranách vchodu do dreveného kostola v Hillestad, údolie Setesdal, v Norsku, okolo roku 1200. Rezbár, ktorý ilustruje staré príbehy o Sigurdovi, prísne dodržiaval literárny zdroj, kukovaniu meča ukazuje sa, že skúša jeho silu. Potom Regin vyrobil meč a dal ho Sigurdovi. Prijal meč a prehovoril. Toto je tvoje kovanie, Regin, a udrel do nákovia zlomil meč. Odhodil tú čepeľ a nariadil, aby bola nová ukovaná lepšie. Nad touto scénou Sigurd s prilbou a so štítom v tvare mandlí prepichne gigantický Fafnir z dola nahor. Netvor má dračiu hlavu s otvorenými ústami. Dlhé hadie telo je pokryté šupinami. Sigurd zabil hada a jeho slávu nemôže vyblednúť, kým svet nezanikne. 241, tamže. C191 v ďalšej epizóde krvou postriekaný hadí bojovník pečie Fafnirovo srdce nad ohňom a pije hadovú krv. Nad ním je rozložený strom s tromi prorockými vtákmi na konároch. Keď mu krv z Fafnirovho srdca padla na jazyk, začal rozumieť vtáčej reči. Síkorky varujú Sigurda pred zradou. Tu Regin klame, má zlý plán, oklame princa a verí mu, v hneve skladá zlé slová, ten, kto kuje hnev, pomstí svojho brata. 242, staršia Edda saga z Volsungov 143 P107 v ďalšej scéne mladík na radu vtákov zabije kováča Regina, ktorý sa rozhodol odplatiť smrť svojho brata Fafnira. Nedaleko stojí Grani, Sigurdov kôň, nabitý truhlicami zvoniaceho zlata, ktoré kráľ našiel v brlohu porazeného hada. Neznámy norský sochár zobrazil aj strašnú smrť Gunnara, jedného z vinníkov smrti Sigurda, čo šokovalo predstavivosť poslucháčov. Potom hodili kráľa Gunnara do ohrady s hadmi,
bolo tam veľa hadov a jeho ruky boli pevne zviazané. Gudrun mu poslala harfu a on ukázal svoju zručnosť a hral na harfe s veľkou zručnosťou, udieral do strún prstami na nohách a hral tak sladko a dokonale, že sa zdalo, že len málo ľudí počulo o takejto hre rukami. Dlho sa zabával týmto umením, kým tie hady nezaspali. Ale jedna zmia, veľká a krutá, sa k nemu priplazila a zapichla mu žihadlo a dostala sa k jeho srdcu a potom sa s veľkou odvahou vzdal ducha 243, Saga o Volsungoch, s 229, 230 stopy popularity francúzskych hrdinských básní a románov okrúhleho stola nachádzame v Taliansku, v krajine, kde sa autochtónny epos nerozvinul. Procesie pútnikov sa nezaobišli bez žonglérov, ktorí zabávali božích tulákov. Je známe, že v 13. storočí na bolonských námestiach spievali žonglérii o Rolandovi a jeho rozvážnom priateľovi Olivierovi. Piesne boli spievané vo francúzštine, potom v zmesi talianských dialektov s pôvodným jazykom. Z nich čerpali inšpiráciu tvorcovia sôch a mozaík. Portál katedrály vo Verone zdobia sochy Oliviera a Rolanda s jeho mečom Durendal. Bitku pri Roncesvalles bolo možné vidieť na mozaikovej podlahe katedrály v juhotalianskom prístave Brindisi, odkiaľ sa pútnici a križiaci plavili do Svätej zeme. Myseľ očarili aj básne bretónskeho cyklu, v ktorých ideálni rytieri predvádzali činy na počesť svojich vyvolených vo svete presiaknutom tajomnou mágiou. V Danteho časoch dokonca florentskí kováči spievali o dobrodružstvách Tristana a Lancelota. Piesne žonglérov pripomína súsošie katedrály v Modene, kde bola kolónia prisťahovalcov z Normandie. Na archivolte severného portálu, Porta della Pescheria, 12. storočie, je vytesaný kráľ Artuš a jeho rytieri. Odetí v brnení, s pripravenými kopiami, cválajú smerom k hradu, aby oslobodili unesenú kráľovnú. Krásna väzenka chradne vo veži pod strážou obra Burmalta, vyzbrojená obrovským kladivom. Vixxi storočia, potulní majstri ústneho rozprávania často vystupovali ako sprostredkovatelia, ktorí prispeli k vzájomnému obohacovaniu literatúr rôznych národov a do istej miery prispeli k vzniku podobných literárnych žánrov v Strednej Ázii, Iráne, severozápadnej Indii a na Kaukaze. Bretónske romány boli napodobňované v Taliansku, Nemecku a Španielsku. Do nemeckého eposu preniká zvedavá postava Ilias von Reusen, ktorý je stotožňovaný s eposom Ilia Muromec. Prostredníctvom Byzancie prebiehala výmena zápletiek a žánrových foriem medzi východom a západom. V inom kultúrnom prostredí bolo cudzie dielo reinterpretované a získalo lokálnu príchuť, národná úprava. Tak sa začal jeho nový život. Heroic Mathma King piesne, rozprávky a bajky vytvorené ľuďmi sa šírili po stredovekej ekumene a vďaka sťahovaniu celých kmeňových združení. Turkicky hovoriaci kočovníci, ktorých vlny z času na čas zaplavili euroázijské stepy, rozšírili svoj folklór od úpetia Altaja až po strednú Volhu, južný Ural, Baškiria, Zakaukasko, Azerbajdžan a Malú Áziu, Anatólia. Ich kultúrne kontakty s usadeným obyvateľstvom miesta osád a etnické miešanie s nimi viedli k vzťahom na poli epiky. V roku 1866 sa v meste Kock v Chanty pri obci Kondinsko je na dolnom toku Obu našla strieborná naberačka z 8.9. storočia. Výrobok remeselníkov, ktorí pracovali v rámci rozsiahleho chazarského kaganátu. Rukoveď naberačky zobrazuje zápas dvoch zosadených jazdcov. Nosia jazdecký kostým. Kaftan s opaskom, ktorého lem je pred bojom zastrčený do opaska, nohavice a nízke čižmy bez opätkov. Jeden zápasník s dlhými fúzmi má vlasy zviazané vlajúcou stuhou, čo je typické pre turkickú nomádsku aristokraciu, zatiaľ čo druhý má vlasy zapletené do dlhých vrkočov. Hoci muži turkicky hovoriacich národov tiež nosili vrkoče, jedna z etnických charakteristík Turkov od juhovýchodnej Európy po strednú Áziu, je pravdepodobnejšie, že je tu zobrazené dievča, tvár je bez brady a bez brady. Vedľa každého z bojovníkov je jeho zbraň. Dýka, tulec so šípmi a luk s lukom. Po stranách hrdinov stoja krátke kone priviazané na kolíkoch. Na horizontálnej strane vedra nasledujú za sebou výjavy hrdinských poľovačiek, oddelené stromami, odohrávajú sa v zalesnenej oblasti, idú v tomto poradí, v smere hodinových ručičiek. Diviaka dva medvede. Jazdec s lasom v sprievode chrta prenasleduje dvoch jeleňov. Ten istý lovec, stojaci na jednom kolene, vystrelí šíp na leva vynárajúceho sa spoza stromu. Figurky sú vyhotovené v nízkom plošnom reliefe a detailne gravírované, pozadie je pozlátené. Analýza obrázkov na naberačke vedie k záveru, že máme výjavy z eposu turkicky hovoriacich kmeňov. Starodávna verzia eposu Gus je reprezentovaná príbehom Bamsi Beyreka, syna Kamburiho, ktorý je súčasťou stredovekého epického cyklu Kniha môjho starého otca Korkuta. Určité prvky tohto rozprávania možno datovať do doby, keď Guzes žili na Altaji ako súčasť turkického kaganátu v 6.8. storočí. Spolu s postupom Guzov na západ sa ich folklór stal známym na dolnom toku Sirdarie a počas dobytia Seldžukov
rokov v 11. storočí, v Zakaukasku a Malej Ázii. Jednou z epizód Hetaleo v Bamsi Bejreg je súťaž medzi ženíchom hrdinom a nevestou, hrdinskou pannou, nevyhnutne obdarenou črtami Amazonky. Jedného dňa si Bamsi Bejreg, lev so zoznamou ľudí, tiger hrdinou, pri prenasledovaní divej kozy, všimol na zelenej lúke červený stan. Toto bol stan jasnookej panny Banu Chechek, zasnúbenej s Bejrekom už v kolíske. Dievča sa rozhodlo vyskúšať odvahu svojho snúbenca. Nazvala sa služobníčkou Banu Chechek a ponúkla Bejrekovi tri testy. Poď, pôjdeme spolu na lov. Ak tvoj kôň predbehne môjho koňa, ty predbehneš jej koňa. Poďme tiež spolu strieľať šípy. Ak prevýšiš mňa, prevýšiš ju. Potom budeme s tebou bojovať. Ak porazíš mňa, porazíš aj ju. Tak povedala. Bejrek hovorí. Dobre, nasadni na koňa. Obaja nasadli na koňa, vyšli na zoznamy, pustili svoje kone, Bejrekov kôň predbehol koňa dievčaťa, strieľali šípy, Bejrek sekol dievčenskému šípu. Okamžite Bejrek zosadli z koňa, chytili sa ako dvaja hrdinovia. Potom Bejrek dvíha pannu, chce ju hodiť na zem, potom panna dvíha Bejreka, chce ju hodiť na zem. 244, kniha môjho starého otca Korkuta. Hrdinský epos Ogus preložil v Bartolt, M.L. 1962 S. 35. Keď sa Bejrek v boji sotva presadí, dievča povie hrdinovi svoje meno. Hrdina, ktorý porazí bojovnú pannu, sa stane jej manželom a porazená je zbavená hrdinskej sily. V rozprávke Bazvkir s ňou Alpami bojuje 7 dní a 7 nocí. Niekedy sú hrdinky nebeské panny, vyzbrojené lukmi, šípmi a kopiami. Boj medzi nevestou a ženíchom je formou manželskej súťaže siahajúcej až do matriarchátu. S témou hrdinského dohadzovania sa spájajú aj lovecké scény. Na ceste k svojej snúbenici ženích bojuje s predátormi, vrátane medveďov a rozprávkovými príšerami, na naberačke ich nahradil lev. V altajskej rozprávke Ak by má hrdina za úlohu priviesť najmladšieho z troch medveďov za horu Temirtaiga. V ďalšej altajskej rozprávke otec nevesty podrobuje ženícha niekoľkým skúškam. Musí poraziť a priviesť do svojho sídla jedného z troch medveďov a jedného z troch sivých bíkov, tigra, žltého žrebca pasúceho sa pri žltom mori, a tiež poraziť neznámu beštiu Andalm. V anatolských rozprávkach je hrdina vylákaný do zajatia jeleňom, ktorého prenasleduje počas lovu. V epose o stepných nomádoch hrá dôležitú úlohu hrdinský kôň, bez ktorého by sa nezaobišla ani jedna scéna na naberačke. Toto je nerozlučný priateľ a pomocník rytiera. Nebudem ťa volať kôň, budem ťa volať brat. Si lepší ako môj brat. Mám pred sebou úlohu, budem ťa volať súdruh. Ty si mi lepší súdruh. 245. Tamže. C41. Zdá sa, že scény na plavidle sa čítajú v nasledujúcom poradí. Ulovenie jeleňa. Toto je nádherný zlatý rohatý jeleň, ktorý sa nedá zabiť, ale dá sa len lasom, je jednou z hrdinových manželských skúšok. Za jazdcom sú kanec a dva medvede, s ktorými sa bude musieť pustiť do samostatného boja. Druhá skúška ženícha je boj s levom. Napokon boj s hrdinskou pannou a po ňom šťastná svadba. Existuje aj iné vysvetlenie. Dobrodružstvá lovca na ceste dostanú jeho snúbenca. Keďže všetky zápletky spája téma hrdinského dohadzovania, môžeme predpokladať, že naberačka bola objednaná ako svadobný dar. Ako dokazujú výjavy na ňom, motív je posuv už najneskôr v 9. stor, sa stal známym na území chazarského kaganátu, možno v zmiešanom chazarsko-guskom prostredí. Chazari sa považovali za spriaznených pôvodom s nomádmi z Uralskej nížiny, guzmi, ktorí sa postupne presúvali na západ až k Volge. Kmene guz boli pod politickým vplyvom Chazarie. Za týchto podmienok sa mimozemské epické motívy ľahko asimilovali a šírili. Kapitola 7 Západ a východ. Najnaliehavejšou potrebou človeka je hľadať spojovacie väzby medzi jednotlivými javmi. William Gochding v rozhovore anglického biskupa Elfrica, začiatok 11. storočia, je uvedený pozoruhodný dialog. Mentor: Čo povieš, obchodník? Obchodník: Poviem, že som užitočný kráľovi, šľachticom, boháčom a všetkému ľudu. Mentor: Ako je to možné? Obchodník: Nastupujem na loď so svojím tovarom a plavím sa do cudzích krajín, predávam svoj tovar a kupujem vzácne predmety, ktoré sa v tejto krajine nenachádzajú. Mentor: Aký tovar nám nesiete? Kupec: Farebné látky, hodváb, drahé kamene, zlato, rôzne odevy, korenie, víno, olej, slonovinové sklo. 246. Stredovek. Vo svojich pamiatkach C268 zoznamu dominuje exotický tovar Levanty. Postoj nositeľov kresťanskej kultúry ku kultúre islamu je poznačený akútnou vojenskou, politickou a ideologickou konfrontáciou. Moslimov vnímajú ako bezbožných barbarov, ako vonkajšiu nepriateľskú silu. Na konfesionálnych, nieetnických rozdieloch, rozdieli v jazyku, náboženstve, spôsobe života, svetonázore, psychologickom zložení národov však nevylučovali rôznorodé kontakty západu s arabským, iránským, zakaukaským, stredoázijským východom, ktorý bol pestrý mozaika heterogén.
indigénnych civilizácií. Vojenské strety medzi kresťanmi a svetom islamu nedokázali pretrhnúť putá medzi východom a západom. Napriek tendencii západoeurópskeho kresťanstva k monolitite a izolácii, vedomie, že pravá viera prišla do Európy z východu a za mnohé vďačí nikdy nezomrelo v Galii a Írsku mnísi zo Sýrie, Palestíny, Egypta zakladali opáctva, reformovali staroveké kláštory. Na západ tiež neustále prenikali prvky materiálnej, intelektuálnej a umeleckej kultúry Byzancie a západnej Ázie. V technológii, to je požičiavanie si vody a veterných mlynov, v ekonomike, vplyv arabského peňažného obehu, v intelektuálnej sfére, oboznamovanie sa s úspechmi arabskej vedy. V storočiach vývoja, v pokojných mestách Talianska, Galie, Španielska a Británie prekvitali obchodné kolónie východných obchodníkov a námorníkov. Gréci, Armeni, Židia, Arabi, Sýrčania, Peržania, ktorí sa nazývali súhrnným názvom Sýrčania. Sýrčania, ktorí vlastnili veľké majetky, kupovali si vysoké civilné a cirkevné pozície v barbárskych kráľovstvách. Títo agenti civilizácie monopolizovali obchod s luxusným tovarom. Vznik Franskej ríše Karochink zintenzívnil kontakty s Mohamedánmi, Karol Veľký a bagdadský kalif Harun al-Rashid si vymenili veľvyslanectvá. Od konca 11. storočia sa západ ocitol na obežnej dráhe priameho vplyvu civilizácií Blízkeho východu. Križiacke výpravy podnietili hlbší záujem o svet východu, ktorý oddávna priťahoval svet východu. Zlaté vízie sa zmenili na konkrétnu historickú realitu. Pod vplyvom rafinovanejšej kultúry medzi hrubými a chamtivými dobyvateľmi vzrástla túžba po estetizácii života a chuť na zdvorilé zaobchádzanie. Frankovia, ktorí boli v kontakte s moslimovia, sa na dlhý čas stali vzdelanejšími a kultivovanejšími, poznamenal sýrsky emir Usáma ibn Munkis. Nie je náhoda, že sála na zámku grófa Ibelina, pána z Bejrútu, 1212, je taká podobná apartmánom východného pravítko, kde všetko napomáhalo premýšľavosti a blaženosti. Zdá sa, že Sýrčania, Gréci, Saraceni tu súťažia vo svojom umení dekorácie. Mozaiková podlaha zachytávala priehľadnosť mora, mierne sa chvejúce pod pohľadením vánku, steny boli pokryté viacfarebným mramorom, fresky na klenbe zobrazovali oblohu, pozdĺž ktorej plávajú mraky. Fontána v strede haly predstavovala divokého draka, pripraveného pohltiť množstvo podivných zvierat zdobiacich mozaiku bazéna. V tomto elegantnom prostredí majiteľ zámku pokojne trávil čas na spôsob východného vládcu. A v čarovnom chládku voda svojím sladkým šumením uspáva tých, ktorí hľadajú pokoj. 247, citát, podľa všeobecných dejín architektúry zväzok 4, str. 169. Obyvatelia západu aj Rimania, Byzantínci, neopúšťali pocit fascinácie východným svetom, jeho múdrosťou a krásou. Dovoz diel úžitkového umenia východu, hodvábne tkaniny, slonovinové skrinky, kovové nádoby, dôležitý faktor pri formovaní umeleckých škôl v stredovekej Európe. Len niekoľko dochovaných predmetov možno pravdepodobne spájať s dôkazmi o vkladoch šľachtických osôb do kláštorných sakristí alebo o veľvyslaneckých daroch franským panovníkom. O mimoriadnych osudoch väčšiny z nich možno len hádať. Európski remeselníci sa inšpirovali zahraničnými výrobkami. Lákalo ich najmä dekoratívne umenie národov Ázie. Študovali ho merovejskí a karolínsky umelci. Pod silným vplyvom orientálnych predlôh sa rozvinul repertoár románskeho sochárstva. Východ poznačil umenie 12. storočia nezmazateľným odtlačkom. Vychovával našich, francúzskych, dekoratérov, formoval ich intelekt, privykol ich na symetriu, prebudil v nich heraldického génia. 248. Mugellard Regieux du HPS Jeclen France Pans 1922 p. 359, 362. Orientalizmy často prenikali do umenia latinského západu a Ruska cez Byzanciu, túto križovatku ciesta kultúr. Na križovatke kultúr Konštantínopol sa nazýva Zlatý most medzi východom a západom. Táto obrazná definícia sa dá rozšíriť na celú Byzantskú ríšu, kde sa zbiehala Európa, Ázia a Afrika. Jeho východné provincie, helenizované dosť povrchne, mali úzke väzby s Arménskom, Sasánskym Iránom a neskôr s Arabmi, čo vážne ovplyvnilo kultúru metropoly. Byzancia viedla intenzívny obchod od východných hraníc po západné piliere od Indie a Číny po Pirenejský polostrov. Popis veľtrhu v Solúne dáva predstavu o množstve tovaru na najväčších trhoch rímskeho štátu. Z pera anonymného autora 12. storočia. Ako by táto najväčšia macedónska slávnosť opäť ožila. Prilákal Grékov z rôznych oblastí
Hellas, kmene Mízie, Dolný Dunaj, Talianov, Keltov spoza Alpa dokonca aj obyvateľov oceánskeho pobrežia. Veľtrh na 10 dní naplnil mesto pohybom a hlukom. V kolotoči ľudí sa konali cirkevné procesie na počesť sv. Demetrius. Úžasný obraz bol prezentovaný brilantnými jazdami šľachticov obklopených formáciou veriacich na horlivých arabských paceroch. Stánky na trhu sa zaplnili všetkým na svete, čo tvoria ruky tkáčov a pradiarov, úplne všetkým tovarom z Bojotie a Peloponézu, všetkým, čo privážajú obchodné lode Helénom z Talianska. Nezanedbateľným podielom prispieva aj Fenícia, Egypt, Španielsko a Herkulové stĺpy preslávené najlepšími kobercami na svete. Toto všetko privážajú obchodníci priamo do starovekej Macedónie a Solúna a mestá Euxine Pontus najprv posielajú svoj tovar do Byzancie a až potom ním obohacujú jarmok. Z Byzancie si svoje dary odvážajú mnohé záprahové kone a mulice. 249, byzantská satyra Timarion per sv. Poliakovaj, Felenkovskaja byzantská dočasná kniha vy. 1953 367-368 všetky cesty sa skrížili v Konštantínopole, toto oko vesmíru, stred štyroch krajín sveta. Tu, v oblasti Trátskeho Bosporu, Bospor a Propintis, Marmárske more, sa Európa a Ázia viditeľne približujú k sebe. Až za vlády Manuela I. Komnenosa prijal Konštantínopol medzi svoje hradby nemeckého cisára, francúzskeho kráľa, konského sultána, antiochijské kniežatá a jeruzalemského kráľa. V opisoch cudzincov sa hlavné mesto kresťanského východu, pompézne nazývané pýcha kresťanov a hrozba barbarov, javí ako jedinečné mesto, dokonca bohatšie, ako sa o ňom hovorí. Chátrajúci, ale stále veľkolepý, s fantastickou zmesou ráza jazykov, bol jedným z prvých na svete čo do veľkosti a počtu obyvateľov. Preslávila ho priamo z ulíc lemovaných portikami a kolonádami, priestrannosť námestí so sochami a z času na čas pórovitými obeliskami, kupola kostola SV Sofia, množstvo kostolov s pozvetnými relikviami a rozľahlé kláštory s neoceniteľnými depozitármi kníh. Bohom chránené mesto bolo známe aj svojimi kráľovskými palácmi. Nesú punc neporovnateľnej vonkajšej krásy a vnútornej krásy. Zarážajúce však bolo niečo iné. Nedaleko cisárskych sídiel obklopených záhradami a vysokými komnatami hodnostárov sa pozdĺž kopcov vinuli úzke pachnúce uličky, kde sa v stiesnených podmienkach a špine tlačili chudobní a cudzinci. Toto mesto prevyšuje mieru vo všetkom, veď prevyšuje ostatné mestá bohatstvom aj neresťami. Odón z Dale, 250, pamiatky stredovekej latinskej literatúry 10, 12, storočia s 372, 373 postavený vr, trojuholník ako plachta lode, Byzancia bola dobre chránená. Zo severu a juhu ju obmývalo more a na strane obrábaných polí bola dvojitá stena s vežami, ktorá sa zachovala dodnes. Sladká voda prúdila do mesta podzemnými kanálmi. V úzkom a dlhom zálive Zlatý roh, zablokovanom reťazou, kodvili lode zo vzdialených krajín. Konštantínopol priťahoval bohatstvo z celého Stredomoria a Blízkeho východu. Obchodníci sa sem hrnú zo všetkých strán. Z Babylonie, krajiny Siniar, Mezopotámia, Médie, Perzie, celého Egypta, krajiny Kanaán, kráľovstva Ruska, Maďarska, Padzinácie, krajiny Pečenehov, Budia, Bulharsko, Lombardsko a Španielsko. Mesto je veľmi hlučné kvôli množstvu obchodníkov, ktorí sem prichádzajú po mori aj po súši, takže také mesto neexistuje na celom svete, s výnimkou veľkého Izmaela Bagdadu. Dane vyberané každoročne z celého Grécka sa sem priváža zem a preto sú celé veže vyplnené hodvábnymi tkaninami, purpurom a zlatom. V žiadnej krajine na svete nie sú také budovy a bohatstvo, Benjamin Studeli. 251, traja židovskí cestovatelia 11 a 12, storočia, s 27, 28, 30 vďaka silnej príťažlivosti byzantského hlavného mesta, najkozmopolitnejšieho mesta na svete, bolo jeho obyvateľstvo z polovice zložené z orientálnych prvkov. Na okraji mesta na Bospore sa usadili kolónie zahraničných obchodníkov. Taliani, Arabi, Sýrčania, Rusi. Od 12 stor tu striedavo prekvitali pisánske, benátske a janovské kolónie, ktoré si bránili svoje práva na obchodné privilégiá. Napriek prudkým a zdlhavým vojnám sa medzi ríšou Rimanov a arabským kalifátom udržiavali kultúrne väzby. V byzantskej epickej básni Digenis Akrid nie je žiadny náboženský a rasový fanatizmus voči saracénom iných náboženstiev. Presadzovala možnosť zblíženia medzi moslimským a kresťanským svetom. V hlavnom meste ríše, kde fungovala mešita, moslimovia otvorene vyznávali islam a gréckym vedcom sa dostalo priateľského privítania v meste zázrakov, Bagdade. Mešity v Damasku boli zdobené helenistickými mozaikami v duchu a kostoly Grécka maľbami inšpirovanými sásánovcami a pseudoarabskými nápismi, ktoré celkom presne reprodukovali kufické písmo alebo sa zmenili na ornament. Paláce
nemocnice a parkové pavilóny Konštantínopolu boli postavené podľa arabských vzorov. Arménsky, iránsky, sírsky či seldžudský majstri, ktorí sa usadili v Konštantínopole, nezabudli na vzorce svojho dekoratívneho štýlu. Pri nákupe šperkov alebo predaji svojich výrobkov klenotníci často cestovali po celej ríši. Umelecké remeslo Iránu, Mezopotámie, Malej Ázie a Zakaukaska inšpirovalo gréckych, najmä kráľovských striebrotepcov. Mali možnosť pracovať podľa vzoriek prinesených z celého sveta. V blízkosti srdce Limani, Turecko, boli v 11. storočí použité metódy podmorskej archeológie na prieskum potopenej lode, loď. Jeho hlavným nákladom bolo sklo pochádzajúce z Blízkeho východu, našli sa fragmenty z 10.000 nádob. Orientálne glazované misia misky, štandardné sklenené závažia používané v moslimských krajinách, sa našli v hojnom množstve. Loď viezla víno aj v amforách, ktoré, súdiac podľa nápisov na nich, boli vyrobené v Byzancii. Z dna sa podarilo získať moslimské zlato, byzantské medené mince a olovené pečate. Viac ako 900 rybárskych závaží je označených kresťanskými symbolmi. Ktokoľvek vlastnil stroskotanú loď, jej náklad svedčí o veľkom veľkoobchode so sklom a glazúrami vyrobenými v dielňach na Blízkom východe. Vplyv kultúry heterodoxného východu sa prejavil najmä za cisárov macedónskej dynastie, ktorí dosiahli veľké úspechy v boji proti Arabom. Považovali sa za nástupcov Alexandra Veľkého a babylonských kráľov. Nespútaný luxus, ktorý obklopoval kalifov a islamské kniežatá, vzbudzoval na byzantskom dvore obdiv. Politická prestíž Basilea si vyžadovala rovnakú vonkajšiu nádheru. Svetské umenie Umayjovcov a Abbásovcov poskytlo príklady, ktoré treba nasledovať, pretože ignorovalo náboženský zákaz predstavovania živých bytostí. Toto aristokratické umenie demonštrovalo obradné aspekty života na dvore a najmä zábavy kalifov. Zastupovanie panovníka na tróne v kruhu sprievodu, počas hostiny za účasti hudobníkov a tanečníkov, vo vojne či na poľovačke oslavovalo šľachtu a bohatstvo panovníka a v očiach poddaných ho heroizovalo. Rovnaká téma zábavy prenesená do palácového umenia Konštantínopolu. Zlaté dosky s cloisonnovým smaltom koruny Konštantína Monomacha, uskutočnené v rokoch 1042 až 1050, zobrazujú ženy tancujúce v prítomnosti cisárskej rodiny. Kostým a jedinečná póza približujú tancujúce dievčatá k štíhlym orientálnym tanečniciam známym z moslimských pamiatok. Na smaltovanom medailóne oltárnej ikony, Pala de Oro, v katedrále Sv. Marka v Benátkach, jazdecký basileus so sokolom a psom loví zajace a vtáky. Namiesto jediného boja s predátormi, symbolom víťaznej moci, sa cisár zabáva bezpečným lovom malej zvery. Pre umenie moslimského východu sú charakteristické výjavy zo súkromného života panovníka bez náboženského podtextu jeho úcty. Na Konštantínopolskom dvore sa pestujú orientálne zvyky a dekoratívne umenie, iránske slávnostné kroje a formy etikety sa zavádzajú do každodenného života. Podľa gréckych autorov orientálna móda svedčila o starobilosti monarchických tradícií Byzancie, dediča veľkých starovekých východných ríš. Ornamenty hodvábnych tkanín z cisárskych dielní, levy, slony, orly v medailónoch, napodobňovali arabské hodváby, ktoré si zachovali sásánsky vzhľad. Používali sa pri súdnych obradoch a pri zvláštnych príležitostiach viseli v paláci. Róby z týchto látok boli šité pre panovníkov a vysokých predstaviteľov ríše. Orientalizácia vkusu sa prejavila aj v dielach kráľovských klenotníkov argyroprátov. Ochotne napodobňovali formy dovážaného kovového náčinia a dekorácií a preberali motívy ich zdobenia. V stoličných rukopisoch, ktoré si objednal cisár alebo vysoký hodnostári, prekvitá orientálna výzdoba. Zvieratá, vtáky, palmety a popínavé rastliny sú kombinované v čelenkách a iniciálach. Majstri provinčných oblastí Byzancie tiež podliehali vplyvu Blízkeho východu, čo odrážalo vkus širokých mestských vrstiev. Glazovaná keramika z Korintu a Atén sa spája s jedlami z Iránu, Mezopotámie a Egypta. Zdobia ho ozdobné bordúry pseudokufických arabských nápisov, arabeskové vzory a geometrické tkanie stuhy. Umelecké maľované jedlá z východu, dokonca aj čínsky porcelán, boli vysoko cenené a s láskou odovzdávané z generácie na generáciu. Prestávka, taký pohár, taký starodávny výrobok. Pohár má možno 300 rokov, alebo aj 400 rokov. Roky plynuli, ľudia si ho uchovávali, opatrne podávali z ruky do ruky. A niekto vzali ho so sebou na dlhú cestu a cestovali v pohodlnom kufríku. Yasunari Kawabata. Prostredníctvom seldžudského umenia Anatólie prenikol epigrafický motív kvitnúceho kufiho, obľúbený v rezbách gréckych chrámov až na západné pobrežie Egejského mora. Na reliéfoch kostola malej metropoly v Aténach sú po stranách stromu života vytesané levy, sfingy a griv, výjavy bylinožravcov týraných predátormi. Dva levy, ktoré strážia strom, sú vytesané na kamennej doske aténskej akropoly. Levia strom života
komplexný svet európskeho sochárstva sa formoval pod vplyvom mnohých príkladov, medzi ktorými popredné miesto zaujímalo náčinie zo zlata a striebra, rýchly rast počtu kostolov na pokresťančených územiach, posilňovanie feudalizujúcej šľachty s túžbou vtlačiť svoju moc do vonkajších atribútov zvýšili dopyt po luxusnom tovare. Bol spokojný s výrobkami miestnych aj dovážaných klenotníkov. Spolu so súčasnými vecami prisťahovalci z východu priniesli aj staré veci, cudzie názorom Mohamedánov. Sasánovský, Sogdovský, Chórezmský. V chrámových sakristiách sa uchovávali zámky kráľov a barónov, kniežacie pokladnice Ruska, diela majstrov Sasánovského a postsasánovského Iránu, Byzancie a Stredného východu, Arménska a Strednej Ázie. V skrini mincí a starožitností Parížskej národnej knižnice môžete vidieť iránsky strieborný džbán zo 7-8 s prenasledovanými obrázkami dvoch párov levov obr. 57. Bol nájdený v 19. storočí, niekde v Rusku. Dekor džbánu je jednotný systém so vzájomne prepojenými časťami. Levy po stranách stromu života sú tradičným starodávnym východným motívom a vírové rozety na ich lopatkách sú znakom slnečnej povahy zvierat. V sasánskom Iráne bol lev, znamenie zverokruhu Júla, spojený s kultmi slnečného božstva Midhra a veľkých ázijských bohýň plodnosti, Ištar, Kybele, iránsky Artemis. Stromy medzi zvieratami vyzerajú inak. Jeden z nich, so šiestimi vetvami a vrcholom v tvare palmy, je pokrytý listami, zatiaľ čo ostatné dva sú úplne bez listov. Priža. 57. Lyons 1, iránsky strieborný džbán, vyvíjí storočia. Národná knižnica, Paríž. 2. Sochy na stĺpe v Moissac, Languedoc. 12. Stor. Stromy rastú z vody, znázornené volútovými 253. Volúta je architektonický motív vo forme špirálovitého zvlnenia s kruhom v strede línií. Takto je stelesnená myšlienka sezónnosti. Cyklus jar-leto ustupuje jeseň a zima, obdobie dažďov. Dva páry levov sú symbolmi štyroch fáz slnka a štyroch ročných období. Možno je ornament na plavidle venovaný dvom hlavným sviatkom poľnohospodárskeho Iránu. Toto je nový rok, Nourus, deň jarnej rovnodennosti a obnovy prírody, okolo 21. marca a Mihrian, sviatok jesennej rovnodennosti v 7. mesiaci starovekého iránskeho kalendára, okolo 23. septembra. Potom dva páry levov môžu tiež predstavovať deň a noc, dvakrát do roka. Biruni napísal, Nourus a Mihridian sú dve oči času, rovnako ako slnko a mesiac sú očami neba. Čo sa týka perských vykladačov, oni urobili z Mihridiana zvestovateľa dňa vzkriesenia a konca sveta, pretože v tento deň, všetko, čo rastie, dosiahne svoj limit a rastová látka vyschne a zvieratá sa prestanú rozmnožovať. Preto obraz holých stromov. Rovnakým spôsobom vyhlásili Nourus za zvestovateľa začiatku sveta, keďže v deň Nourus nastanú okolnosti opačné, ako Mihrian 254. Abu Reighan Biruni. Vybrané diela. T. 1. Tazvkent. 1957. S. 224. 234. K úcte k slnku patrí zvyk klásť oheň na uliciach niekoľko dní pred Novruzom. Na sviatok gratulanti darovali kráľovi rituálny stôl s ponukami. Dary zahrňali 7 misiek, 7 konárov alebo klasov a 7 zrn rôznych obilnín. Každá vetva bola venovaná jednému zo 7 oblastí, na ktoré bola podľa Avesty rozdelená zemská zem. Verili, že celý vesmír pozostáva zo 7 sfér. Astronómovia tej doby poznali 7 putujúcich svietidiel, 5 planét, mesiac a slnko. Rastlina so 7 vetvami, vrchol počítame ako 7 vetva, je teda svetovým stromom hom, pokrývajúcim vesmír. Organizuje mytologický priestor, spája hore a dole, nebo a zem. Na džbáne je znázornená zemská nebeská klenba so 7 polkruhovými výbežkami s rastlinami vo vnútri, paralela kavestánskemu učeniu o 7 častiach zeme, krasvars. Názvy krasvarov označovali sektory horizontu, vetria súvisiace počasie, hodiny dňa a nakoniec ročné obdobia. Podľa Sahnama obrazy 7 svietidiel a 7 krasvarov zdobili koberec sasánovského kráľa kráľov Khosrova, ktorý bol tkaný počas 7 rokov. Dekor džbánu stelesňuje nielen predstavy o kolobehu času, zmena dňa a noci, striedanie ročných období a večnom opakovaní prírodných javov, ale aj Zoroasterom, Zarathustra, prijatú doktrínu o 7-dielnej rozdelenie pozemského priestoru. Skladby vychádzajú z pozvetných čísel 4 a 7 svojou semantickou nejednoznačnosťou. Svet je riadený 4 a 7, Omar Khayyam. 256, Omar Khayyam. Rubaiyat Transl. G. Plisecky. M. 1972. S. 8 orientálne striebro, ktoré nás zavedie do archaickej kozmológie zoroastriánskeho Iránu, pomáha vystopovať pôvod niektorých motívov v románskom a staroruskom sochárstve. Asimilácia cudzích subjektov kamenármi je dôvodom formálnej zhody s obrazmi sasánovského repertoáru. No v tunajšom umeleckom prostredí sa zahraničné
prototypy radikálne prepracovali po formálnej aj obsahovej stránke. Stredoveký umelec sa nikdy neobmedzoval len na pasívne kopírovanie či eklektickú kombináciu heterogénnych prvkov. Relief s levmi prepletenými krkmi sa nachádza vľavo od centrálneho okna na severnej stene Doometrijskej katedrály vo Vladimíre, ale štylisticky a ideologicky má len málo spoločného so svojimi starodávnymi dvojníkmi. Vo vladimírskych feudálnych znakoch sú kráľovskí predátori symbolmi moci a sily, znakmi triedneho rozlíšenia. Sú zaradené do celkového systému kobercovej výzdoby budovy, kde jednotlivé reliefy sú podriadené rytmu celku. Aby sa kompozícia zmestila do obdĺžnika dosky, telá zvierat museli byť stlačené a krky nadmerne natiahnuté, čo dodalo kráľom zvierat bizarný, groteskný vzhľad. Pre románske plastiky je tyrania rámovania ešte typickejšia. Pózy, gestá a proporcie postav, ich počet a vzájomná poloha závisia od architektonických foriem, hlavice, archivolty, prímsy, tympanóny, stĺpy, konzoly. 257. Tympanum, zapustený priestor nad dverami alebo oknom trojuholníkového, polkruhového alebo kopijovitého tvaru. Konzola, nosná konštrukcia, pevne pripevnená na jednom konci s druhým voľným na strednom stĺpe portálu kostola SV. Pierre v Moissacu, pozri obr. 57. Sochy citlivých strážcov vchodu do chrámu, navrhnuté tak, aby vzbudzovali poverčivú úctu, sú plné neskrotnej a nepokojnej dynamiky v kombinácii s postavami proroka Izajáša a apoštola Petra. Na bočných projekciách portálu zosobňovali myšlienka duchovnej bdelosti a boja proti démonickým silám v očakávaní domu Božieho. Monštruózne levice sú neoddeliteľné od grandióznej superpozemskej akcie, tej apokalyptickej vízie, ktorá sa rozprestiera na obrovskom tympanóne portálu. Rekonštrukcia sasánovských motívov v umení Európy nie je priamym odrazom iránskych prameňov z čias Šáhin Šáhov. Poprvé, boli prenášané prostredníctvom diel moslimských majstrov. Plaketa nájdená pri vykopávkach v Novgorode s vyritým obrazom leva a tromi žiarivými diskami obr. 58. Nie je ničím iným ako imitáciou znamenia zverokruhu Leo a Slnko známy zo seldžuckých mincí a iránskych nádob so strieborným vykladaním. Po druhé, predlohami boli často byzantské výrobky, ktoré absorbovali západoázijské tradície, po tretie, románske umenie, ktoré sa formovalo pod silným vplyvom východných vzorov, mohlo pôsobiť aj ako sprostredkovateľ. Priža. 58. Leo a Slnko. Medená pozlátená plaketa z Novgorodu, 12. storočie. Novgorodský historik, architektonické múzeum, rezervácia monštra románskych hlavných miest. Netvory z románskych hlavných miest sa nám zdajú prekvapivo poetické, pretože absorbovali sny štyroch alebo piatich národov, ktoré si ich tisícročia odovzdávali. Predstavujú chaldejskú Asýriu, achajmenovskú Perziu a sassanickú Perziu, grécku východ a arabský východ do románskeho kostola. Celá Ázia prináša svoje dary kresťanstvu, tak ako kedysi mudrci malému Kristovi. 258. Malé obcit. P. 363 tak napísal Emile Malé, rafinovaný výskumník stredovekého sochárstva vo Francúzsku. Mytologické šelmy siahajúce až k obrazom dávnych civilizácií Mezopotámie a Iránu, symetrické levia gryfy pri strome života, príšery s dvojitým telom a spoločnou hlavou, okrídlené kone a tajomné sfingy so ženskými tvárami, dvojhlavé orly a vtáky s prepletenými krkmi objavujú sa na hlavách a portáloch francúzskych kostolov, prenikli ako do svetostánkov oltárov, tak aj do tmavých podzemných krypt, kde vo večnom spánku odpočívali spravodliví a svätí. Medzi čudne škaredými obrazmi cudzej fauny, ktoré znepokojovali aj teológov sofistikovaných v alegórii, neboli nezvyčajné osové kompozície dvoch zvierat alebo vtákov stojacich proti sebe. Veda prenikla do tajomstva migrácie týchto dekoratívnych motívov, sochári pri ich tvorbe napodobňovali polychrómované hodvábne tkaniny vyrobené v dielňach Konštantínopolu a Alexandrie, Damasku a Bagdadu, Mervu a Buchare, Sicílii a arabskom Španielsku. Východné textílie podľa sasánovského vzoru zase inšpirovali kresťanských sochárov a umelcov, takto sa zvieracie príbehy odovzdávali z ľudí na ľudí, z generácie na generáciu. V Galii už od čias Merovejovcov sa pri vchode do baziliky, medzi jej stĺpmi alebo pred oltárom vešali vzácne závesy. Sarkofágy s relikviami mučeníkov boli zahalené rôznofarebným hodvábom a zdobené boli väzby liturgických kníh. Od pozvetných prikrývok žiadali zázraky a verili v ich liečivú silu, lebo na nich prešla časť cností pochovaného. Do látky boli zabalené relikvie a pozostatky svätých, tak sa dodnes zachovali vyblednuté hodváby, ktoré sa uchovávajú v sakristiách katedrál a múzeí vo Francúzsku, Taliansku a Anglicku. Biskupi a opáti karolínskej éry sa obliekali do zlatom tkaných látok, hoci cirkev proti tomuto obscénnemu luxusu bojovala. Vysoko si ich cenila aj svetská šľachta. V kniežacích hrobkách sa nachádzajú rozpadnuté kúsky kedysi honosných rúch. Ruský epický
slovenskí hrdinovia sa vychvaľujú vo farebných šatách vyrobených zo zahraničných tkanín, Shemagha Hodváb, chrumkavý Damask. Je tu, pane, Damašková cesta, bez ohľadu na to, aký drahý je kameň, vzor je prefíkaný. Cargradové triky bolia múdrosť Jeruzalema, plány Solovyho Budimeroviča. Nezohne sa na zlato ani striebro. 259. Staroruské básne, ktoré zozbierala Kirzha Danilov. ML. 1958. S. 11. V piesni o Nibelungoch sú odevy vládnucich panien a dám zdobené kožušinami z hranostaju a sobolia vyrobené z arabského ferrandínu. 260. Ferrandín je drahá orientálna látka so zlatými vzormi a hodvábmi z báječných krajín Východ, Cacamanka a Cagouk. Kamene vyrábali najskôr remeselníci na hodvábe z Cacamanky, zelenej ako tráva a arabský, biely ako prvý sneh v zime, a kráska si látku musela strihať sama. Kriemhildu priniesli z diaľky viac ako raz najkvalitnejší líbyjský a marocký hodváb. Vo Wormse ich bolo viac ako na ktoromkoľvek dvore. 261. Pieseň o Nibelungoch. L. 1972. S. 45. 46. Podľa básnikov sa zámorské látky vo farbe zlato a oheň zdajú byť utkané rukami výl z tajomných ostrovov. Výly pradia šaty zo snehobielého hodvábu, nádherné výrobky, ktoré vytvárajú, majú magické vlastnosti. V stredovekej Európe boli cudzie hodváby vysoko cenené. Ich popolavé tóny splývali v jemnej harmónii západnej oblohy, v ich vzoroch neobyčajné zvieratá kráčali jedna za druhou pomaly a dôležito. Vo východnom obchode boli na prvom mieste hodvábne tkaniny vrátane brokátu. Na svojich vozoch ich vozili kráľovskí nevesty a ženíchovia. Prefíkaní diplomati vedeli potešiť vládcov Frankov. Kalifské veľvyslanectvo v roku 807 dodalo Achajskému palácu stan, 12 pestrých závesov do predsiene výnimočnej veľkosti a krásy a mnoho vzácnych hodvábnych odevov. Nepretržitý prúd textílií prúdil na západ počas križiackých výprav. Keď dobili Antiochiu a Jeruzalem, dobyvatelia sa zmocnili obrovskej koristi vrátane hodvábnych látok. Na dôkaz svojej udatnosti v bojoch so Saracénmi priniesli rytieri do svojej vlasti tieto čestné trofeje. Pod klenbami kostolov boli vyvesené transparenty zajaté v bojoch. Postupom času sa zmenili na starostlivo zachované relikvie. Majstrovské diela tkáčov z východu neprestali udivovať svojou zázračnou krásou. Skúsený benátsky obchodník Marco Polo považoval za potrebné poznamenať. V Bagdade vyrábajú hodvábne a zlaté látky, na ktorých sú tkané zvieratá a vtáky, a vo východoiránskom meste Kerman ženy a dievčatá slávne vyšívajú zvieratá a vtáky a všelijaké iné figurky na hodvábnych viacfarebných látkach. Závesy fungujú pre princov a vznešených ľudí tak dobre a zručne, že vás to neprekvapí. 262. Kniha Marca Pola. S. 66. Na mape Hereford z roku 1280. Anglicko, čítame. Seres, Číňania, sú prví ľudia, ktorí sa našli po púšti. Posielajú čínske látky. 263. Stredovek vo svojich pamiatkach. S. 283. Európski majstri nejasne cítili hlboký vnútorný význam nevyzvetliteľného sveta báječných stvorení, ktoré sa vynorili z hlbín Ázie a boli uznané za hodné ozdobiť kresťanský chrám. Textilné vzory inšpirovali tvorcov mozaikových podlách v kostoloch. Levy, slony, grifovia, draci, ako na látkach, zapadajú do okrúhlych medailónov. Reprodukciou kameňa uspokojili svoju vášeň pre zvieracie dekorácie. Na latinskom západe dostáva rozprávková fauna východu nové chápanie, presiaknuté dualistickým teologickým myslením. Odteraz predstavitelia Božieho zverinca symbolizujú Krista alebo Satana, nebeské alebo pekelné priepasti a zosobňujú kresťanské cnosti alebo neresti. Dva vtáky po stranách stromu tak získali význam zbožných duší, ktoré sa živia ovocím večnej pravdy. Množstvo príkladov nepotláčalo tvorivého ducha románskych sochárov. Ich nevyčerpateľná fantázia ďaleko presahovala nároky duchovenstva. Keď boli reprodukované v kameni, obrazy získali trojrozmernosť a boli usporiadané v priestore novým spôsobom. Tvrdosť architektonického rámu regulovala kompozície a viedla k deformácii postav. Na horizontálne predĺžených doskách boli telá zvierat natiahnuté, na doskách pretiahnutých vertikálne boli stlačené, zrolované v medailóne, vo vlisoch, predĺžené. V tympanónoch sú figúry redukované od stredu k okrajom a ich odlišné umiestnenie v systéme celku vyplynulo aj zo semantickej reorientácie. Ako sa vyvíja gotické sochárstvo, vplyv importovaných modelov sa stáva menej viditeľným. Kedysi požičané motívy sa do neho
odnekonečna množili a variovali, miestna štilistika im dala národný odtlačok. Prostredníctvom týchto transformácií sa prototypy obrázkov rozpoznávajú len veľmi ťažko. Prehnaný výraz a démonizmus románskych príšer, akoby žili v praveku, ich čoraz viac odcudzovali ich východným prototypom. Ruskí remeselníci prijali aj orientálne textilné motívy. Hodvábne tkaniny, pavoloky, oxamites, cínový orech, vstúpili na ruský trh v takom množstve, že boli čiastočne reexportované do Poľska, Českej republiky, Južného Nemecka a Škandinávie. Polovskí jazdeckí bojovníci mali kaftany zdobené byzantským hodvábom s obrázkami orlov, pávov a grifov po stranách váz. Francúzske epické básne spomínajú hodvábne tkaniny z Ruska. Keď v roku 1075 veľvyslanci z Nemcov prišli k kievskému veľkovojvodovi Sviatoslavovi Jaroslavovi, hrdo im ukázal svoje bohatstvo. Pri vykopávkach mohýl z 10-13 storočia archeológovia často objavujú fragmenty hodvábnych tkanín. Štúdium spôsobu tkania nití a kvality použitej priadze nám umožňuje identifikovať centrá tkania hodvábu, ktoré dodávali výrobky východným Slovanom. Ukázalo sa, že v sortimente dovážaných látok dominovali výrobky z byzantských a stredoázijských dielní. Dedinčania používali hodvábne stuhy vyšívané zlatými niťami na zdobenie vrchného odevu. Strihali si pokrývky hlavy, goliere a manžety rukávov. Okraje kniežacieho a bojarského rúcha boli zdobené zlatým vrkočom. Knieža Jaroslav Vladimirovič je zobrazený v karmínovom plášti, korzno, so zlatom tkaným okrajom na freske novgorodského kostola Spasiteľa Neredica. Kostým Daniela Galického bol plášť z orechového cínu a čipky zdobený plochým zlatom. Pánsky a dámsky outfit pre feudálnu šľachtu sa vyrábal z jednofarebného hodvábu bez vzoru a z najdrahších látok s farebnými vzormi. Ruskí umelci s láskou maľovali rúcha z hodvábu a brokátu, zdobené perlami a drahými kameňmi. Jaroslavovo korzno na neredickom obraze je pretkané veľkými kruhmi, v jednom z nich, na ramene, je orol. Podobné pavoky a oxamity posielal ako dar ruským kniežatám grécky Basileus. Keď bola v katedrále na Nebovzatia Vladimíra otvorená hrobka Andreja Bogoliubského, našli sa v nej zvyšky rúcha, v ktorom bol zavraždený princ pochovaný s cťou a chválou, vrátane nádhernej hodvábnej látky. Na červenom pozadí na postranách fantastických rastlín boli levy so zlatými náhubkami a zlaté papagáje. Analýza výrobnej technológie, farebnosti a ornamentálnych detailov nám umožňuje zaradiť ho medzi výrobky hodvábnických dielní v Španielsku. Farebné materiály z Malagy, Murcie a Sevilly boli distribuované po celej Európe. V poklade na území kievského kláštora svätého Michala našli zvyšky slávnostného ženského kroja, čelenku, šála stojačiky. Medzi 11 odrodami šarlátových, červených a karmínových tkanín vynikajú byzantské s vtákmi a rastlinami vyšívanými zlatom v hodvábnych kruhoch Iránu a Strednej Ázie. Vzorované rubáše a záclony uchovávané v kostoloch boli zavesené na verejné vystavenie počas špeciálnych dní. Takéto výstavy sa organizovali vo Vladimíre, keď na patrónsky sviatok na Nebovzatia Panny Márie prúdili nespočetné zástupy pútnikov, aby si uctili zázračnú ikonu Matky Božej. V interiéri chrámu viseli na dvoch natiahnutých lanách akordov porta s vyšívané zlatom a perlami, drahé kniežacie šaty, ktoré boli darované chrámom. Po celej ceste pomalého sprievodu od majstrovského vestibulu až po uctievanú ikonu pri kráľovských bránach oltára a odtiaľ až po južné zlaté brány, zámorský hodváb šušťal a trblietal sa farbami. Vladimír kamenári pracovali na základe zahraničného textilného dekoru a fasády kostolov z bieleho kameňa osídlili exotickými zvieratami a vtákmi obr. 59. Krásu zámorských látok živo pocítili freskári. V rokoch 1962-1963 na okraji Smolenska, za riekou Racheuka, boli vykopané ruiny veľkého bezmenného chrámu z 12. storočia. Ryža. 59. Vtáky. 1. Byzantská tkanina, Xixi storočia. 2. Výmaľba Smolenského kostola z 12. storočia, na základe byzantských textílií. Keď boli hromady zhutnenej sutiny rozobraté a spodok stien bol vyčistený, oči archeológov boli odhalené úžasnými maľbami, ktorých paleta sa vyznačovala jasnými, hlavnými farbami. Spárované vtáky a levy na strome života sú vpísané do prepletených vzorovaných kruhov. Podobnosť s textilnými vzormi je taká veľká, že sa zdá, ako by mal smolenský umelec pri maľovaní steny pred očami byzantskú hodvábnu látku. Ďalší veľkolepý vtáčí dizajn, vrstvy hnedých vtákov po stranách ovocného stromu, napodobňuje arabské tkaniny. Hlavy vtákov sú rumelkovo červené a v zobáku je zovretý konár s bobuľou. Tieto príklady z oblasti stredovekého umenia si zaslúžia osobitnú pozornosť. Na jednej strane ukazujú, ako prebiehal proces vzájomného prenikania a vzájomného obohacovania sa kultúr rôznych národov Európy a Ázie, kultúr, ktoré sa pri všetkej svojej originalite vyznačovali jedinou
jedinou túžbou sprostredkovať v každej veci to najvyššie, pravda, duševná krása. Na druhej strane, tieto príklady dávajú predstavu o názoroch a vkuse miestnych remeselníkov, o ich túžbe spojiť a spojiť všetko, čo videli, do uceleného a originálneho umeleckého diela. Záver: v tých časoch, keď bolo také ťažké prekonať vesmír a cesta sa ťahala mesiace a roky, sa ten, kto sa vydal na cestu, cítil takmer ako vyhnanstvo. Tuláka neopúšťala neodbitná túžba po vlasti a nádej na návrat. Občas cítil úplnú osamelosť v obrovskom, nepríjemnom svete. Stále sa túlam a snívam o svojej sladkej domovine. O, moja vlasť, spomeňte si na strateného syna. Ak ste ešte nevideli Cudzie nebo nad sebou, ty, priateľ, nikdy nepochopíš môj smútok. Neznámy jazyk, nezrozumiteľný vtáčí spev. Tu sú dažde cudzie a hlina na topánkach je cudzia. Som cudzinec, blúdim a snívam o svojej drahej vlasti. O cudzina, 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 cudzina. 264, poézia národov s 418, storočia, s 269, 270 Kamal Khujandi v skalnatej Palestíne opád Daniel smutne spomínal na jasnú rieku snov v rodnom Černigovskom kraji. Vlasť nás hreje pri srdci a v cudzej krajine srdce zamrzne. Ten, kto opúšťa svoju vlasť, musíme nájsť cestu späť. Esencia návratu je krásna. 265, stredoveký román a príbeh. S. 529 Wolfram von Eschenbach. Nie každý sa však mohol vrátiť. Veď stredovekí argonauti si vydláždili cestu cez drsnú a nie úplne obývanú planetu. Veľká je miera práce a morálnej sily týchto neznámych ľudí, ktorí zanechali svoju stopu v kronike ľudských úspechov. Nie vždy si jasne uvedomujeme, za koľko vďačí moderná civilizácia tulákom z minulých čias, ktorí sa plavili na lodiach v neobývaných moriach, chodili k barbarom v odľahlých oblastiach, blúdili nekonečnými púšťami, kde sa zdalo, že pre človeka niet cesty. V motívoch, ktoré ich inšpirovali, sú deťmi svojej doby, zdieľajúc všetky jej chyby. Poháňali ich smet po zisku a povinnosť slúžiť, túžba padnúť do svätyni a sny o zasľúbenej zemi, kde každý, kto trpí, bude radostný a bohatý a napokon ešte stále sa rodiaci duch bádania. Ale z diaľky niekoľkých storočí je jasne viditeľné to, čo všetkých spájalo. Stredovekí bádatelia objavili a rozvíjali neznáme krajiny, nadviazali spojenia medzi národmi a kultúrami, čím podporili kontinuitu ľudského poznania. Od nich sa tiahnu nite ku Kolumbovi a Magellanovi. Priža. 60. Návrat márnotratného syna. Okno z farebného skla katedrály v Bourges, storočie XII. Medzi cestujúcimi stredoveku bolo veľa jasných postav, ľudí s pozoruhodnými osudmi, talentovaných a hľadajúcich ľudí. Títo márnotratní synovia, obr. 60, odvážne narúšali normálny chod veci, nedbali na varovania múdrych ľudí a zdravý rozum. Priekopníci a objavitelia, zakorenili sa v neprebádaných krajinách. Neúnavne ich to ťahalo k ceste. Túžba vidieť cestu pred sebou prekonala únavu a nostalgiu. Neúnavní a bdelí tuláci by o sebe mohli povedať slovami potulného hamburského majstra. Vždy sme boli my, lebo impuls do diaľky v ľudstve je neustály a nevykoreniteľný. Nádherný mýtus o zlatom rúne a putovaný lode Argo inšpiroval stále viac generácií hľadačov. Index mien Abbásovci, 750-1258, dynastia arabských kalifov, ktorí svoj pôvod odvodzovali od Abbása, strýka proroka Mohameda. Abulfida, 1273-1331, arabský encyklopedista, historik a geograf. Abu Nuvas, 762-813, arabský básnik, zakladateľ žánru stolovej poézie. Abu Hamid al-Garnati, 1080-1169, španielsko-arabský cestovateľ, navštívil východnú Európu. Augustín, 354-430, biskup mesta Hippo, Severná Afrika, kresťanský teológ, cirkevný spisovateľ, o ktorého autoritu sa v stredoveku opierala katolícka cirkev. Auhedimer Agai, 1275-1338, azerbajdžanský básnik. Adam Zbrém, po 1081, severonemecký kronikár. Archipíta z Kolína, 12. storočie, klasik vagantskej poézie. Achajmenovci, 558-330 pred kr. Dynastia kráľov starovekého perského štátu. Bedectihodný, 672-735, anglosaský kronikár. Bernard de Ventadorn, asi 1140-1195, provencálsky trubadúr. Albiruni, 973-1048, veľký stredoázijský encyklopedický vedec. Brendan, 577, írsky svetec, hrdina fantastickej cesty do pozemského raja. Walter von der Vogelweide, okolo 1170, okolo 1230, nemecko-rakúsky básnik, predstaviteľ dvorskej rytierskej
svojej poézie. Walter Schatilhonu, okolo 1135, prvé roky 13, storočia, básnik klerik, autor básne Alexandride, Benjamin Studeli, Xi, storočie, židovský cestovateľ, Wolfram von Eschenbach, asi 1170-1220, nemecký lyrický básnik, Gaius Julius Solinus, 3. storočie, rímsky spisovateľ, autor diela Zbierka vecí, ktoré stoja za zmienku, populárneho v stredoveku, Hans Sachs, 1494-1576, nemecký básnik z obdobia reformácie, William z Rubrugde, v rokoch 1215-1220, asi 1270, flámsky cestovateľ, mních, v rokoch 1253-1255, odcestoval do Mongolska na čele diplomatickej misie, ktorú vyslal Ľudovít X. a Hyahis, 775-868, vynikajúci arabský prozaik a encyklopedista, Geoffrey Chaucer, asi 1340-1400, najväčší anglický spisovateľ, autor canterburských rozprávok, Giovanni da Plana Carpini, 1182-1252, taliansky cestovateľ, bol v roku 1245 vyslaný na čelo diplomatickej misie do Mongolska a zanechal cenný opis svojej cesty, Ibn al-Jawzi, 1200, arabský spisovateľ a kazateľ, Ibn Batzhuta, 1304-1377, arabský cestovateľ, Ibn Ubayr, 1145-1217, španielsko-arabský spisovateľ a cestovateľ, Ibn Ruste, 2, polovica 9, začiatok 10, storočia, arabský geograf, Ibn Fadlan, 10, storočie, arabský cestovateľ, navštívil východnú Európu ako súčasť veľvyslanectva kalifa Muqtadira a zanechal slávny popis svojej cesty, Ibn Haukal, X, storočie, arabský geograf a cestovateľ, Ibn Khordadbeh, asi 820, asi 912, arabský geograf, Al-Idrisi, 1100-1165, arabský geograf, Imrul Kwais, asi 500, polovica 6, storočia, vynikajúci staroveký arabský básnik, Izidor zo Sevilly, 636, španielský biskup, encyklopedista, autor diela Etymológia, Istaghri, asi 849-934, arabský geograf a cestovateľ, Kamal Khujandi, 1390-1405, tadžický lyrický básnik, Carolins, franská kráľovská dynastia, ktorá vystriedala Merovejovcov v roku 751, názov Carolingians pochádza od Karola Veľkého, asi 742-814, za ktorého štát dosiahol vrchol svojej moci, Konštantín V. Porfirogenitus, 913-959, byzantský cisár, autor eseje o ceremóniách Konštantínopolského dvora a iných, Kosmas Indicoplos, V. storočie, byzantský obchodník cestoval cez Červené more a Indický oceán, navštívil Južnú Arábiu a Afriku, Chrétien de Troyes, 2, polovica 12, storočia, najvýznamnejší francúzsky dvorný epos, tvorca TZV, Artušovského románu, Lucián, asi 120, po 180, starogrécky satirik, Ľudovít X. svätý, 1226-1270, francúzsky kráľ, Macedónska dynastia, 867-1056, dynastia byzantských cisárov, Manueli, Komnenos, 1143-1180, byzantský cisár, Al-Masudi, 956, arabský spisovateľ, historik a geograf, Menander Protiktor, druhá polovica 6, storočia, byzantský historik, Merovejovci, prvá kráľovská dynastia vo franskom štáte, zanikla v roku 751, za vlády ktorej vznikli medzi Frankami feudálne vzťahy, Mukvaddasi, druhá polovica 10, storočia, arabský vedec a spisovateľ, Narzhaghi, 899-959, stredoázijský historik, napísal dejiny Bughary, Nosir Khisrow, 1003-1088, perský básnik a prozaik, Odon Zdale, Xi, storočie, franský historiograf, Olaf Tryggvason, 10, storočie, kráľ z rodu Ingling, ktorý priniesol kresťanstvo do Norska, Umajovci, 661-750, dynastia arabských kalifov v Damašskom, Umajovskom, kalifáte, Prokopius Cezarej, V, storočie, byzantský spisovateľ, autor dejiny Justinianových vojen s Peržanmi, Vandalmi a Gótmi, Sádi, skutočné meno, Muslihaddin Abu Muhammad Abdallah ibn Mushrifaddin, medzi 1203-10, 9.12-1292, perský spisovateľ a mysliteľ, Sabir Termezi, zabitý v roku 1151, tadžický básnik.
básnik, Samanids, 874, 999, dynastia, ktorá vládla štátu, ktorý okupoval veľkú časť Strednej Ázie, Chorásánu a Severného Afganistanu. Sásánovci, IV storočia, iránska dynastia, ktorá viedla štát na Blízkom a Strednom východe. Sebastian Brandt, 1458, 1511, vynikajúci nemecký humanista, autor satiricko-didaktickej básne Loď bláznou. Stan Zhang, 7. storočie, buddhistický pútnik z Číny, ktorý podnikol púť do Indie. Tabari, 838 alebo 839, 923, arabský historik, autor knihy Dejiny vyslancov a kráľov. Tang, 618, 907, čínska cisárska dynastia. Tannhäuser, Xi, storočie, nemecký básnik, spevák lásky. Tatiščev, N. 1686-1750, ruský štátnik, historik, William Langland, 1332, asi 1377, anglický básnik, autor alegorickej básne The Vision of Peter Plowman, Usama ibn Munkis, 1095-1188, sýrsky emír, básnik, autor memoárov, Fátimovci, 909-1171, dynastia arabských kalifov ovládli Severnú Afriku a neskôr Egypt. Ferdowsi, v rokoch 934 až 941, asi 1020, veľký básnik, klasik tadžickej a perskej literatúry, autor eposu Shahnameh, kniha kráľov. Fridrichi, Barbarossa, asi 1125, 1190, cisár, z dynastie Hohenstaufen, tzv. Svetej ríše rímskej. Harun al-Rashid, 763 alebo 766 809, kalif z dynastie Abbásovcov, počas jeho vlády prekvitala kultúra bagdadského kalifátu. Hildebert z Lavardenu, 1056-1133, spisovateľ, biskup z Manz, vynikajúci štylista svojej doby. Sharif al-Radi, 970-1016, moslimský právnik a spisovateľ. Erasmus Rotterdamský, 1466 alebo 1469, 1536, veľký holandský humanista, vedec a spisovateľ. Justiniani, 527-565, byzantský cisár. Index geografických a etnických mien Adigovia sú všeobecným názvom kmeňov Severného Kaukazu príbuzných podľa pôvodu. Medzi moderné národy patria Adigejci, Kabardi a Čerkesi. Alani sú iránsky hovoriace kmene sarmatského pôvodu. Myšlienka alanskej kultúry v 8-11 storočí, dať opevnenia a pohrebiská na Severnom Kaukaze. Baktria je staroveká oblasť v Strednej Ázii pozdĺž stredného a horného toku Amudary. Bulharsko-Volgakama, prvá štátna formácia národov Stredného Volhia regiónu Kama, vznikla v 10. storočí. Byzancia je staroveký názov Konštantínopolu. Gadir, Gades, moderný Cádiz, fenická kolónia pri ústí rieky. Betis, moderný Guadalquivir, Herkulové stĺpy, Gibraltár. Grécko-baktrijské kráľovstvo, asi 250, asi 140 pred kr. Bolo otrokárskym štátom v Strednej Ázii. Guzes, Ogus, sú turkicky hovoriace nomádske kmene. Jurian, Gurgan, je oblasť juhovýchodne od Kaspického mora. Juriania, Urgen, je hlavným mestom stredovekého Khorezmu. Iberia, Iberia, staroveký názov východnej Gruzínska, Kartli, Karluci sú turkický kmeň, ktorý sa dostal do popredia po páde turkického kaganátu. Kerman je región a mesto v juhovýchodnom Iráne. Konya, Iconium, hlavné mesto sultanátu Konya, feudálneho štátu v Malej Ázii, storočie Xixiu, kráľovstvo Kuzhan, 1. storočie pred Kristom, 4. storočie po kr. Bolo otrokárskym štátom, ktorý zahŕňal významnú časť Strednej Ázie, Afganistanu a Severnej Indie. Levant je všeobecný názov pre krajiny východného Stredozemného mora. Lídia je región v západnej časti Malej Ázie. Maverannahr je stredoveký názov regiónov pozdĺž pravého brehu rieky. Amudaria, Maghreb, arabský západ, je názov oblasti Severnej Afriky zahŕňajúcej Maroko, Alžírsko a Tunisko. Médiá sú historickou oblasťou v severozápadných oblastiach iránskej náhornej plošiny. Misr, Misr, Egypt. Nimrus, Poludnie, krajina Poludnia. Staroveký názov Sistan, región na severe iránskej náhornej plošiny. Omán je pobrežná oblasť vo východnej Arábii. Parthské kráľovstvo, I. storočie pred Kristom, I. storočie nášho letopočtu, bolo otrokárskym štátom, ktorý vznikol na juhovýchode Kaspického mora. Ponteuxine je staroveký grécky názov pre Čierne more. Praj je starobilé mesto v Iráne, ktorého ruiny sa nachádzajú nedaleko Teheránu. Rímsky štát, Rum, bol názov Byzancie, ktorá bola považovaná za nástupcu cisárskeho Ríma. Slová Romei, romejsky boli použité ako synonymá pre slová byzantský, grécky. Samojedi, Samojedi, Nenec. Saraceni, tak európsky autori nazývali Arabov a neskôr
skôr všetkých moslimov. Svätá ríša rímska je stredoveká ríša, ktorá zahŕňala nemecké kráľovstvo a ďalšie krajiny, časť Talianska, Českej republiky, Burgundska, Holandska. Založil v roku 962 nemecký kráľ Ottoi. Seldžuci sú jednou z vetiev kočovných obhuských Turkov, pomenovaných podľa dynastie Seldžukov, ktorá stála na jej čele. V 11.12. storočí vytvoril feudálny štát v Iráne a na Blízkom východe. Semirechie je historický a geografický región Strednej Ázie. Názov pochádza zo 7 hlavných riek oblasti, ktoré sa vlievajú do jazera. Balchaš, Sindh, Hindustan, Hind. Je oblasť v Hindustane, častejšie synonymum pre Indiu. Xinjiang, ujgurská autonómna oblasť Xinjiang v Čínskej ľudovej republike. Administratívne centrum, Urumči. Sogdianci sú starí východoiránsky ľudia zo Strednej Ázie, ktorí obývali Sogd. Tabaristan, Mazandaran, je región na severozápade Iránu. Taraz, Talaz, je staroveký názov mesta Auliata v Kazachstane, dnes Dzhambul. Turfan je mesto v ujgurskej autonómnej oblasti Xinjiang v Čínskej ľudovej republike. Turkický kaganát, 552-745, je štát založený v Strednej Ázii kmeňovým zväzom Turkov. Fars je región na juhu Iránu. Franks je bežné meno pre Európanov medzi moslimami. Frígia je región v severozápadnej časti Malej Ázie. Friesland je pobrežná provincia Holandska. Khazarský kaganát, VX storočia, je štátny útvar raného feudálneho typu v kaspických a čiernomorských stepiach. Khazari sú zväzkom turkicky hovoriacich, väčšinou nomádskych kmeňov. Jenisej Khakas sú starodávny turkický národ z Južnej Sibíry. Chaldejsko, Babylonia. Khorasan je región na severovýchode Iránu. Khorezm je historický a geografický región v Strednej Ázii, ktorý sa nachádza na dolnom toku rieky Amudaria. Chah je staroveké meno Taškentu. Chin, Xing, Čína. Shiraz je mesto v Južnom Iráne, rodisko Sádiho a Hafiza. Odporúčané čítanie Belenickia M. Bentoviči, B. Bolzhakovo, G. Stredoveké mesto Strednej Ázie, L. 1973. Braudelev, štruktúry každodenného života, možné a nemožné, T1, M. 1986. Braudelev, výmenné hry, T2, M. 1988. Braudelev, čas mieru, T3, M. 1992. Voroninen, N. Architektúra severovýchodnej Rusy XV storočia, T1, M. 1961. Gurevicha, ja, kategórie stredovekej kultúry, M. 1972. Gurevicha, ja, vikingské kampane, M. 1966. Gurevicha, ja, stredoveký obchodník, Odisea, 1990. M. 1990. Darkevich v P. Byzancia a východ sovietská archeológia, 1991. Číslo 3. Darkevich v P. Medzinárodné vzťahy archeológia SR. Staroveká Rus, mesto, hrad, dedina, M. 1985. Darkevich v P. Diela západného umeleckého remesla vo východnej Európe, XXI storočia, M. 1966. Darkevich v P. Románske prvky v starom ruskom umení a ich spracovanie sovietská archeológia, 1968. Číslo 3. Darkevich v P. Svetské umenie Byzancie, M. 1975. Darkevich v P. Umelecký metal východu, M. 1976. Darkevich v P. Marzhak Beyi. O tzv. Sierskom jedle z oblasti Perm sovietská archeológia, 1974. Číslo 2. Cesta Dubov-Iv. Veľká Volga, L. 1989. Egorodei. Kultúrne dejiny stredoveku, M. 1918. Jerusalimská Jaa. Veľká hodvábna cesta a Severný Kaukaz, L. 1972. Konradení, Vestanteast, články, M. 1966. Krachkovský, Ju. Arabská geografická literatúra Izbr, Ob, T. Ju. ML. 1957. Komehají, stará ruská architektúra z konca 10, začiatku 12, storočia, M. 1987. Lebedev Ges, vek vikingov v Severnej Európe, L. 1985. Leschenkov, Ju. Použitie východného striebra na Urale Darkevich, P. Umelecký kov východu, M. 1976. Litavringe, G. Byzancia, Bulharsko, staroveká Rus, X. Začiatok 12, storočia, Petrohrad, 2000. Lubolesní Chenkoji, Čína na hodvábnej ceste, M. 1994. Liaskovská Jaoa, francúzska gotika, M. 1973. Marzhak Beyi, Sogdian striebro, M. 1971. Melníková a obraz sveta, geografické predstavy o západnej a severnej Európe v XIV storočia, M. 1998. Musedl, invázia.
invázie barbarov do západnej Európy. Druhá vlna. Petrohrad, 2001. Nazarenko a staroveká Rus na medzinárodných trasách. M. 2001. Negmatov NN. Sokolovský v M. Kapitolský vlk v Tadžikistane a legendy Eurázie kultúrne pamiatky. Nové objavy. Ročenka. M. 1975. Novoselcev a P. Kievská Rus a krajiny východu otázky histórie. 1983. Číslo 5. Pazhutov T. Zahraničná politika starovekého Ruska. M. 1968. Petrughin v Ja. Začiatok etnokultúrnej histórie Ruska v 9.11. storočí. Smolensk. M. 1995. Pigulevská Jaen v Byzancia na trasách do Indie. M. 1951. Pirenia, stredoveké mestá Belgicka. M. 1937. Potín v M. Staroveké Rusko a európske štáty v XXI storočia. Historická a numizmatická esej. L. 1968. Preobraženský a Perghaukov B. Obchodníci z Ruska. XXI storočia. Jekaterinburg. 1997. Vrigdie. Geografické myšlienky vere križiackých výprav. M. 1988. Rappoport P. A. Architekti a stavitelia starovekého Smolenska, staroveká Rusa Slovania. M. 1978. To je on. Stavebné družstvá starovekého Ruska a ich zákazníci, sovietská archeológia. 1985. Číslo 4. Roezdale, svet vikingov. Petrohrad, 2001. Slovania a škandinávci prel, s ním a všeobecné vid. E. A. Melniková. M. 1986. Smirnova I. Eseje z histórie Sogd. M. 1970. Snisarenkoa, B. Rytieri šťastia. Petrohrad, 1991. Stavisky B. Ja. Jacenkos a umenie a kultúra starých Iráncov. Veľká step, iránska plošina, stredná a stredná Ázia. M. 2002. Frir, dedičstvo Iránu. M. 1972. Fechnerem, hodvábne tkaniny v stredovekej východnej Európe, sovietská archeológia. 1982, Č2, Chekinl, z kartografia kresťanského stredoveku, storočia v XI, M. 1999, Chernecov ven, k otázke prenikania východného striebra do regiónu obzborník ústavu etnografie pomenovaného po NN, Miklouho Maclají, T. 1, 1947, z Chajfere, zlaté broskyne zo Samarkandu, M. 1981, Janin Vl, systémy peňažných váh ruského stredoveku, predmongolské obdobie, M. 1956, Argmanch, Birka, Diegraber, I. Štokholm, 1940-1943, Ebersoldy, Orienta Západ, Paríž, 1954, Ellis Hrsigurd v umení doby vikingov starovek, 1942, ZV, 16, Grabara, Lesutce z Desarts Orientaux Alacour Byzantine Sous Les Macedoniens Munchner Jahrbuch der Bildenden Kunst, 1951, Enfolge 3, BD, 2, Grabara, Ampoules de Terre Sainte, Paríž, 1958, Gurevich F. de Alsergemmen Zábava staroveké ruské mestá Journal of Glass Studies, Vol, 28, 1986, Haskins N., Renesancia XI storočia, Cambridge, 1927, Legofvi, Kultúra srednioviecnej Európy, Varšava, 1970, Levicky T., Zrodla arabskie do Dziejoustowianst Zizny, T., 1, Wroclaw, Krakov, 1956, Levicky T., Zrodla arabskie do Dziejoustowianst Zizny, T., 2, Wroclaw, Varszava, Krakov, 1969, Mazaheria, Zicieco Dziennie Muzuhnanou dvojité V. Srednioviec Zu, Viek XXI, Varšava, 1972, Olschkill, Guillaume Boucher, francúzsky umelec na dvore alebo cháni, Baltimore, 1946, Ourselk, Les Pelerins du Moyenage, Paríž, 1963, Oxenstierna, Saleude Vikingarna, Štokholm, 1959, Skudis Zeusky P., Czara Vloclavska, Poznaň, 1965, Uimble GHT Geografia v stredoveku, Londýn, 1938. Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipru. HTTP Royal Lipru, napíšte recenziu o knihe. HTTP Royal Lipru Comment Darkevich Vladislav Argonauti Srednevekovia Chtml všetky knihy od autora. HTTP Royal Lipru Outhor Darkevich Vladislav Chtml poznámky poznámky 1 iránsko-tadžická poézia. M. 1974. S. 82. 20. Citovať z Literatúra východu v stredoveku. CH. PM. 1970. S. 154. 3 iránsko-tadžická poézia. S. 94. 4 Ligh.
Hacheude, z Vývoj ruskej literatúry XXV storočia, L. 1973, S. 22, 5 majstri umenia o umení, T. 1, M. 1965, S. 233, 6 Vikings Rides from the North preložené z angličtiny, L. Florentieva M. 1996, 62-63, 7 Vyznanie blahoslaveného Augustína, biskupa z Hippa, M. 1914, S. 258, 8 Stredovek vo svojich pamiatkach, M. 1913, Str. 77-9 Beletria Kievskej Rusy 11-13, storočia, M. 1957-10 Legovy kultúra srednioviecnej Európy, Varszava, 1970 Obr. 127 na vložke 1-11 pamiatky stredovekej latinskej literatúry XXI storočia M. 1972 P. 455, 12 nápis na okraji mapy vyhotovenej v Luneburgu okolo roku 1284, stredovek v pamiatkach C. 276 13 presne tam, S. 285 14 Legovie, kultúra srednioviecnej Európy, Priža, 52 na vložke, 15 nápis na okraji mapy vyhotovenej v Luneburgu okolo roku 1284, stredovek v jeho pamiatkach, S. 288 16 Legovie, kultúra srednioviecnej Európy Obr, 151 na vložke, 17 kniha Marca Pola M. 1955, S. 177 178 18 Kráľ, vojenský vodca, najvyšší predstaviteľ rodinnej šľachty medzi škandinávcami 19 ľan, dedičné pozemkové dary v ére feudalizmu, 20 Albigenci, vetva stredovekej herézy v Languedocu, južné Francúzsko, pomenovaná po meste Albi 21 Reconquista, VXV, storočie, opätovné dobitie území zajatých arabmi národmi Pirenejského polostrova 22 Vikingovia, nájazdy zo severu Trans, z angličtiny L, Florentieva, M. 1996, 23 Haucerie, Canterbury Talesem, 1973, S. 154 24 pamiatky stredovekej latinskej literatúry XXI storočia M. 1972, S. 282-283 25 Poézia Trubadúrov, Poézia Minnesingerov, Poézia Tulákov, M. 1974, S. 485 26 pamiatky stredovekej latinskej literatúry XXI storočia S. 492 493 27 Haucerie Dekrétop, od 40-41 28 Legovie kultúra srednoviecnej Európy Obr, 53 na vložke 29 Langland 2TV, vízia Petra Plovmana per DM, Petruševský ML, 1941 P. 259 30 stredoveký román a príbehem, 1974 S. 443 31 Famincina, z Buffons v Rusku, Petrohrad, 1889 S. 38-32 blokem, Apológia dejín alebo remeslo historika, M. 1973, P. 120-33 Legovy, kultúra srednioviecnej Európy, Priža, 9 na vložke, 34 umem stredoveku hlavní vydavateľ, R. Huighe, Praha, 1969, Schor, 35 onekské eposy výbera vedecké, Vid, Ju, M. Sokolová, M. 1948, C. 560-36 Legovy, kultúra srednioviecnej Európy, Priža, 7 na vložke, 37 Gotike Infuhrung vone Ullmann, VPA Seemann, Lipsko, 1969, Obr, 106 na vložke, 38 Zahraničná literatúra, 1968, číslo 10, S, 50-51 39 pamiatky stredovekej latinskej literatúry XXI storočia, S, 212-40 Clunijská reforma je súborom premien uskutočnených na konci 10-11 storočia, v katolíckej cirkvi a zameraný na jej posilnenie. Centrom hnutia bolo benediktínske opáctvo Cluny v Burgundsku 41 Legovy, kultúra srednioviecnej Európy, Priža, 23 na vložke, 42 citovať z Všeobecné dejiny architektúry, T. 4, M. 1966, S. 86 43 Obývacia izba dvor, v D. 44 Marx, Engels F. Op. T. 25, P. 476 45 Legovy, kultúra srednioviecnej
Strednej Európy, Priža, 28 na vložke, 46 citovať autor, Dekepe, 7 storočí románu M, 1962 C47 poézia Trubadúrov, poézia Minnesingerov, poézia Tulákov, C52 48 Frund Cadrale Plastik, Berlín, 1964, obrázok 63 na vložke 49 Dante Alighieri, Božská komédia Perem Lozinsky, M, 1968, Str, 119 50 citovať autor, Hennikr, Neznáme krajiny, T.I., M, 1961, S, 183 51 poézia národov Sriux V. storočia, M, 1972, S, 195 52 presne tam, S, 255 256 53 Muslihaddin Sadi, Gulistan, M, 1957, S, 168 54 citovať podľa, Medza, Moslimská renesancia, M, 1966, S, 219 55 Muslihaddin Sadi, vyhláška, Ob, S, 168 56 presne tam, S, 161 162 57 Kvabuzname trans, E, Bertelsem, 1953, S, 137 58 citovať od, Shumovsky T a Arabia More, M, 1964, S, 123 59 citované z Medsa dekrét obce 393 394 Chazarské more je jedným zo stredovekých názvov Kaspického mora, ruské je Čierne more alebo východná časť Stredozemného mora, arabské je Arabské more al, Masudi nazýva západnú časť Indického oceánu Africké more 60 Stratigos je titul byzantského vládcu regiónu, 61 Krachkovský IU, Sasaniánsky pohár vo Veršochabu Nuvas Semmanum Kondakovianum I, Praha, 1928, S, 124 62 Bichurin, Jakin v N, ja, zbierka informácií o národoch, ktoré žili v Strednej Ázii v staroveku, T.I., M.L., 1950, S, 310 63 Bichurin, Jakin v N, ja, zbierka informácií o národoch, ktoré žili v Strednej Ázii v staroveku, T.I., M.L., 1950, S, 310 64 Kabuzmeno, S, 134 65 citovať od Jakubovského a juhospodársky život Turkménov a karavánový obchod Strednej Ázie s regiónom Volga a starovekým Ruskom v 9.11. storočí, eseje o histórii turkménskeho ľudu a Turkménska v 8.19. storočí, Ašchabat, 1954 C45 66 Ferdowsi, Sahnameh, T.U., M., 1969, P. 187 67 citovať od, Hennikr, dekrét ob, S., 436 68 materiály o histórii Turkménska a Turkménska, T., 1, M.L., 1939, S., 197 69 citovať autor, Hennikr, dekrét, ob, S., 170 Madrasach, Moslimská duchovná vzdelávacia inštitúcia 71 Alpamisch, uzbecký epos Penkovskil, Chank, z východnej poézie, M., 1971, S., 42 45 72 Abu Rayhan Muhammad ibn Ahmed SSH Biruni, zber informácií pre poznanie šperkov, mineralógia, prekl, A. M., Belenický, L., 1963, S., 65 73 Abu Rayhan Muhammad ibn Ahmed al-Biruni, vyhláška, ob, S., 212 74 Celadon je druh čínskej keramiky s bledozelenou glazúrou, 75 Zhaoe, životopis dievčaťa zvu prezývaného Purple Jade poézia a próza starovekého východu, M., 1973, P. 365 76 Bodhisattva, podľa budhistov mentor, ktorý vedie ľudí po ceste vnútorného zlepšenia 77 umení stredoveku hlavný vydavateľ Huighe, 125 78 dekrét Krachkovského Iob, S, 125 79 Palmeta, ornamentálny motív v podobe štylizovaného vejárového listu 80 Virgil, vidiecké básne, Bucolica Georga Kitrans, S, Šervinský, M.L., 1933, S, 45 81 Euripides, Bacchae Transl, I, Annenský Euripides, Tragédie, T, 2, M., 1969, S, 429 430 82 Lucian, zbierka ob, T, 2, M.L.,
1935, P691-83 Toreutika, umenie reliefneho spracovania umeleckých kovových výrobkov 84 Gemma, vyrezávaný kameň používaný ako pečať alebo vložka do prstenia 85-636 nášho letopočtu. 86 citovať autor, Henniker, dekret, op. S. 10587 Zoroastrizmus je staroveké náboženstvo národov východu, pomenované po svojom zakladateľovi Zoroasterovi, Zaratustra. Jeho prívrženci uctievali živly, najmä oheň. 88 Manicheizmus je náboženská doktrína, ktorá vznikla v 3. storočí N.E. v Mezopotámii, pomenovaná podľa svojho zakladateľa Maniho. Manicheizmus je založený na princípe dualizmu, večného boja dvoch bohov, ktorí stelesňovali dobro a zlo, svetlo a tmu. 89 Kniha Marca Pola, S. 77-90 citované z dekret Henniker op. S. 443-91 Tamže C. 64-65-92 Carpini Giovanni del Plano História Mongolov, Rubruk Builhaume de Cesta do východných krajinem, 1957 C. 150-93 Tamže, S. 127-128-94 Liturgia, slávnostná bohoslužba 95 Carpini Giovanni del Plano, vyhláška, op. C. 132-96 Ferdousis Hahnamech, T. U. M. 1969, S. 777-171-97 kusy, rýchlo tvrdnúca zmes vápna, sadria piesku 98 pahlavy, abeceda viacerých iránskych jazykov, asi 3, storočie pred Kristom, 7, storočie nášho letopočtu. Názov stredného perského jazyka 99 Mimbar, kazateľská kazateľnica v mešite 100 vyhláška krachkovského IU, op. 120-121-101 citované z Kinzhalourv, Lukonin v G. Kultúrne pamiatky Sasanian Iran, L. 1960, S. 12-102 Ferdousis Hahnamech TUC 730-731-103 Dekret Abur Raihan Muhammad ibn Ahmed al-Biruni op. Od 30-104 Nizami, Iskander Nameperk Lipskerová, M. 1953, S. 419-420-105 Zaghoder BN, Caspian zbierka informácií o východnej Európe, TM. 1967-29-106 citovať od Minorsky Vev, História z Hirvanu a Derbendu XXI storočí, M. 1963, S. 197-107 Cesta Abu Hamida al-Garnatiho do východnej a strednej Európy, 1131-1153, publikácia o G. Bolzhakova a L. Mongait, M. 1971, S. 3308 Cesta Abu Hamida al-Garnatiho do východnej a strednej Európy, 1131-1153, S. 3233-109 Vyhláška Zaghodera BN, op. S. 66-110 Príbeh minulých rokov, časť Iprel, D. Slighacheva B. a Romanov, ML. 1950, S. 368-369-111 Onekské eposy zaznamenané AF Hilferdingom, T. I. ML. 1949, P. 101-112 Pečorské eposy, Nahralen, Ončukov, Petrohrad, 1904, S. 360-113 Onekské eposy zaznamenané AF Hilferdingom, T. I. P. 645-114 Novgorodská prvá kronika staršieho a mladšieho vydania, ML. 1950, S. 232-115 Zuev, F. Materiály k etnografii Sibíry v 18. storočí, 1771-1772 ML. 1947, S. 49-116 Nosilovk, D. Medzi Vogulmi, Petrohrad, 1904, S. 15-91-117 citovať podľa Badero N. Smirnova, P. Transkama Striebro prvých storočí nášho letopočtu, M. 1954, S. 24-118 Garkavia, ja, príbehy moslimských spisovateľov o Slovanoch a Rusoch, Petrohrad, 1870, S. 260-419 príbeh minulých rokov, časti, S. 207-208-120 vyhláška Zaghodera BN, op. S. 34-35-121 citovať autor, Novoselceu a P. Východné zdroje o východných Slovanoch a Rusy v 69, starý ruský štát a jeho medzinárodný význam, M. 1965, C. 413-122 Onekské eposy zaznamenané AF Hilferdingom, S. 648-123 Islandské ságy, Írsky epos, M. 1973, P. 281-124 Islandské ságy, Írsky epos, S. 537-125 Islandské ságy, Írsky epos, S. 285-126 Kovale
Alusky a P. Kniha od Ahmeda ibn Fadlana o jeho ceste k Volge v rokoch 921-922. Charkov, 1956, S. 141-127. Materiály k dejinám Turkménov a Turkménska C. 180-128. Luster, spôsob zdobenia orientálnych keramických výrobkov 129. Slovania a Škandinávci, preklad s ním, generál Vit. Ea Melníková M. 1986. P. 66-67. 130. Pamiatky stredovekej latinskej literatúry 10-19. Storočia, S. 139-140-131. Citovať autor, Zhivelegovak, Obchod na západe v stredoveku, Petrohrad, 1904, S. 169, Fabliau, Poetická poviedka v severnom Francúzsku 132. Poézia národov Sriux V. Storočia C. 167-133. Citovať autor, Markovich, Akarneol, Kameň šťastia, novinka v sovietskej archeológii, M. 1965, S. 272-273-134. Abu Rayhan Muhammad ibn Ahmed Biruni, Vyhláška, Ob. S. 154-135. Tamžes, 157-136. Tolstoj z Leseje o minulosti, M. 1956. P. 77-78-137. Dobijáž Roždesdvenskaja o západné púte v stredoveku, Str. 1924. P. 64-138. Dobijáž Roždesdvenskaja o západné púte v stredoveku, P.G. 1924. C. 64-139. Legov Vikultura Sredmoviecznej Európy, Obr. 229. Na vložke 140. Islandské ságy, Írsky epos, 83-141. C. Wulfova cesta do Svetej zeme, 1102-1103. Ortodoxná palestínska zbierka, T.I. Vol. 39. Petrohrad, 1885. S. 271-142. Lozhiciu palmová ratolesť po celom svete, 1971. Číslo 4. S. 31-143. Dekrét Henniker, Ob. S. 142-144. Čítanka o zahraničnej literatúre stredoveku, Komp. B. I. Purisheu, R. Otshor, M. 1953. S. 584-145. Dante Alighieri, Malé diela, S. 51-146. Islandské ságy, Írsky epos, S. 137-147. Zlatá legenda je zbierka životov svätých, ktorú v polovici 13. storočia zostavil janovský mních Jakub z Voraginského, 148. Bottineau Y, Les Chemins de Saint-Diacques, Paríž, 1964, S. 72-73, 149. Bottineau Y, Les Chemins de Saint-Diacques, S. 109-150. Loď alebo loď je predĺžená, zvyčajne obdĺžníková časť chrámu, 151. Legov Vikultura Sredmovieznej Európy, Obr. 227. Na vložke 152. Kláštor je krytá pochôdzna galéria rámujúca obdĺžníkové nádvorie kláštora, 153. Trompy sú trojuholníkové niťovité klenby, ktoré sú umiestnené v rohoch zbiehajúcich sa stien, 154. Čítanka o zahraničnej literatúre stredoveku, C. 588-589. 155. Erasmus Rotterdamský, Konverzácie sú jednoduché, preklad z Markisch, M. 1969, Str. 334-156. Umem stredoveku, hlavní vydavateľ Rhuighe, S. 406-157. Krypta, kaplnka pod oltárom chrámu, miesto pre čestné pochovávanie, 158. Sebastian Brunt, Loď bláznou, prekl L. Penkovský, M. 1965, S. 170-159. Citovať od Tichonravovens, Púť v Rusku, života, chodenie Danili po ruských krajinách ako opáta, 1106-1108. Petrohrad, 1896-160. Žijúca a chodiaca Danila, S. 1161. Onekské eposy zaznamenané a F. Hilferdingom, S. 671-162. Danzig B.M. Z dejín ruského cestovania a štúdia Blízkeho východu v predpetrovskej Rusi, eseje o dejinách ruskej orientalistiky, M. 1953, S. 191-163. Onekské eposy zaznamenané a F. Hilferdingom, S. 671-164. Savvajitov P.I. Cesta novgorodského arcibiskupa Antona do Konštantínopolu na konci 12. storočia, Petrohrad, 1872, S. 142-165. Bunini a Čierny kameň z kolekcie Kába Collection, Ob. T. 1. M. 1965, S. 234-166. Ignatenkoa a pri hľadaní šťastia, všeobecné filozofické názory arabsko-islamských filozofov stredoveku, M. 1989, S. 62-167. Jakubovský, feudálna spoločnosť
spoločnosť Strednej Ázie a jej obchod s východnou Európou v XXV storočí. Materiály o histórii národov SR. Vol. 3CH1 L. 1932. P. 32 168 Karmati sú prívržencami sekty, ktorá nevyhovovala všeobecne uznávaným pravidlám moslimského kultu začiatkom 10. stor. Vytvoril štát na arabskom pobreží Perského zálivu, Bahrajn, 169 Meca, dekret, ob. S. 254 170 Tamže, 171 Druzhinin v Hamburg Carpenter around the world 1971 172 Skvorcov, ako žili a pracovali západoeurópsky remeselníci v stredoveku stredovek v epizódach a tvárach. Populárna vedecká zbierka. M. 1941 S. 45 173 Musmihaddin Sadi, vyhláška, ob. S. 170 174 Lazareuven, maľba 11-12, storočia v Macedónsku byzantská maľba. M. 1971 S. 173 175 Ferdowsi, Sahnameh, T.U. P. 976 Umení stredoveku hlavný vydavateľ Hruighes 408 177 Špitálnici, Johniti, členovia duchovného rytierského rádu 178 Donion, hlavná veža feudálneho hradu 179 Rampa, rovná plošina pre vstup 180 Apsida, oltárna projekcia, zvyčajne orientovaná na východ 181 Za nahlásenie tejto informácie vyjadrujem hlbokú vďačnosť P.A. Rappoportovi 182 Hugo v katedrála Notre Dame 1947 C. 158-159 183 Liaskovskaja o francúzska gotika 12-14 storočia M. 1973 P. 124-125 184 majstri umenia o umení S. 232 185 presne tam S. 242 186 majstri umenia o umení S. 248 187 Muratovak M. majstri francúzskej gotiky 12-13 M. 1988 Obr. 68, 67 na vložke 188 Darcela album De Villard de Honnecourt Architecte Duxii Siecle Paríž 1958 S. 93 189 Lietajúca prípora kamenný vonkajší oblúk, ktorý prenáša ťah oblúkov na nosné piliere prípory 190 Meandre geometrický vzor vo forme čiary prerušenej v pravom uhle 191 majstri umenia o umení C. 248 192 Muratovak M. majstri francúzskej gotiky 12-13 storočie Obr. 42 45 na vložke 193 Muratovak M. majstri francúzskej gotiky 12-13 stor obrázok 85 87 na vložke 194 Tatisch Heuven ruské dejiny T.I. M.L. 1964 P. 105 195 kompletná zbierka ruských kroník T.I. 1962 P. 591 196 kompletná zbierka ruských kroník T.I. 1926 S. 351 197 vyhláška Tatiščeva v N. Ob. Str. 72 244 246 198 pilaster plochá vertikálna projekcia, ktorá rozdeľuje stenu budovy 199 za komara, polkruhové alebo kýlové dokončenie časti vonkajšej steny 200 archivold je architektonický detail, ktorý tvorí rám klenutého otvoru. 201 kompletná zbierka ruských kroník 1202 minority sú mnísi katolíckeho žobravého rádu františkánov, založeného v 13. storočí. 203 Carpini Giovanni del Plano, História Mongolov, Rubruk Guillaumede, Cestujte do východných krajín, S. 58 204 Pozri, Olsky Leonardo, Guillaume Boutsner, francúzsky umelec na dvore chánov, Baltimore, 1946, 205 Carpini Giovanni del Plano, vyhláška ob, S. 162 206 Carpini Giovanni del Plano, vyhláška ob, S. 165 207 presne tam, S. 159 208 dekret Carpini Giovanni del Plano ob C. 158-159 209 cesty do východných krajín Plano Carpinia Rubrukem, 1957 P. 160-161 210 Ferdowsi Sahnameh T.I.M., 1965 P. 159 211 Logofed, vedúci oddelenia vonkajších vzťahov Byzancie, citované z Lipzhice eseje o dejinách byzantskej spoločnosti a kultúry V. Prvá polovica X, storočia M. L. 1961 C. 365 212 stredoveký román a príbeh C. 82-83 213 Bagvtinem M. Dielo Francoisa Rabela
Delaisa, M. 1965, S. 12214 Čítanka o dejinách západoeurópskeho divadla, T. M. 215 Kalendz, názov prvého dňa mesiaca v starorímskom kalendári 216 Pamiatky stredovekej latinskej literatúry 10-12, storočia, S. 65217 Traja židovskí cestovatelia z 11 a 12, storočia, Eldad Danid, Benjamin Studelia Petachius z Regensburgu, et P. v Margolin, Petrohrad, 1881 z 28218 Rímske dejiny Nikebhoros Gregoras, byzantskí historici, preklad z gréčtiny na Petrohradskej teologickej akadémii, 6, diel, Petrohrad, 1862 z 342-345, 219 Erasmus Rotterdamský, vyhláška, ob S. 447-220 Yao Fang bola škola na čínskom cisárskom dvore, kde krásne dievčatá študovali hudbu, spev a tanec. Tiao Fangovi žiaci následne svojimi vystúpeniami zabávali hostí na cisárskych hostinách 221 Čchie miera dĺžky rovnajúca sa 32 cm 222 Jade Guanyin, Románia príbehy Eri Suja, XXI storočia, M. 1972, S. 2223 Gudok, staroveký ruský sláčikový nástroj 224 Vyhláška Famincinas, ob S. 134-225 Digeni Zakrit preložil, články a komentáre a ja, Sirkina M. 1960, S. 66-226 Tamburína je perkusný hudobný nástroj, druh malého bubna. Čineli sú staroveký orientálny bicí nástroj podobný moderným činelom. 227 Rifting Bell, z histórie kultúrnych vzťahov medzi Strednou Áziou a Čínou, I. storočie pred naším letopočtom, V. storočie nášho letopočtu, problémy orientálnych štúdií. 1960. Číslo 5. S. 130-228 Poézia Trubadúrov. Poézia Minnesingerov. Poézia Tulákov. S. 365-367. 229 Mutrip je spevák, ktorý svoj spev sprevádza hrou na hudobné nástroje. 230 Bhazal je typ lirickej básne v poézii Blízkeho a Stredného východu. 231 Kabuz meno. S. 156-157 232 Sitara. Brnkací nástroj 233 Roer Rihen, K srdce Ázie cesta okolo sveta 1972 Č. 3. S. 46-234 Ruská rozprávka, vybraní majstri, T. 1 úvod, Čl. M. K. Azadovský, Emil, 1931, S. 68-235 Čítanka o dejinách západoeurópskeho divadla, T. I. P. 50-236 Čítanka o zahraničnej literatúre stredoveku, S. 583-237 Sága o Volsungoch preklad, predslov a poznámka B. Jarhoem, L. 1934 P. 136-238 Legov Vikultura z Redmovieznej Európy obrázok 70 na vložke 239 Staršia Edda Pera i Korsuna M. L. 1963 C. 240 Saga o Volsungoch C. 151-241 presne tam. C. 191-242 Staršia Edda Saga z Volsungous. 143 S. 107-243 Saga o Volsungoch S. 229-230-244 Kniha môjho starého otca Korkuta, Oguský hrdinský epos prekl, v Bartolt, M. L. 1962, S. 35-245 presne tam, C. 41-246 Stredovek vo svojich pamiatkách C. 268-247 Citovať podľa všeobecných dejín architektúry T. 4, S. 169-248 Malé Lardreh Gieux du HPS Jeclen France Pans 1922 359-362-249 Byzantská satyra Timarion Pers, Poliaková I, Felenkovská I a Byzantská dočasná kniha V. 1953-367-368-250 Pamiatky stredovekej latinskej literatúry 10-12, storočia S. 372-373-251 Traja židovskí cestovatelia z 11 a 12, storočia S. 27-28-30-252 Kufie jednou zo starých odrôd arabského písma. 253 Volúta, architektonický motív vo forme špirály s kruhom v strede 254 Abureyk Hanbiruni, vybrané diela, T. 1, Taškent, 1957, S. 224-234-255 Avesta, Svetá kniha zoroastriánskeho náboženstva starovekého Iránu 256 Omar Khayyam, Rubaiyat Transl, G.
Knihe Plisecký, M. 1972, P. 8257 Tympanum, zapustený priestor nad dverami alebo oknom, ktorý má trojuholníkový, polkruhový alebo lancetový obrys. Konzola, nosná konštrukcia, pevne pripevnená na jednom konci s druhým voľným 258 muže obcit. P. 363 259 Staroveké ruské básne, ktoré zozbierala Kirzha Danilov. ML. 1958, S. 11260 Ferrandin, drahá orientálna tkanina 261 Pieseň o Nibelungoch. L. 1972, S. 4546 262 Kniha Marca Pola. S. 66 263 Stredovek vo svojich pamiatkach. S. 283 264 Poézia národov Sriux Ví storočia. S. 269 270 265 Stredoveký román a príbeh. S. 529